Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, je 31. januára roku 2024 a začneme informačným blokom dnešné dopoludne. Aké prekvapivé však, čo nás dnes čaká. Pokračuje schôdza Národnej rady, zasadnutie vlády presunuli na štvrtok. Ministerka zdravotníctva bude informovať o stave novej nemocnice v Martine. Matovičovo hnutie oznámi postup v prezidentských voľbách. Zuzana pokračuje v návšteve Kanady a súd v Hágu rozhodne o žalobe Ukrajiny na Rusko z januára 2017. No a poďme k Zuzke cestovateľke. Vojana sa v Otave stretla s kanadským premiérom Justinom Trudom. V útorok ešte prezidentku čaká stretnutie s predsedom dolnej snemovne parlamentu, teda včera ju čakalo, stretla sa a štátna večera bola za účasti predsedu vlády. Čaputová v dopoludnejších hodinách privítala zástupkyňa Čaputovú, teda privítala generálnej guvernérky a súdkyňa Najvyššieho súdu Kanady. Guvernérka Mary Simonová sa pre zdravotné problémy nemohla na ceremonii vo svojom sídle zúčastniť. Okrem Otavy navštívi prezidentka dnes Toronto, kde otvorí spoločné slovensko-kanadské business fórum a stretne sa s krajanmi. Po oficiálnej návšteve Kanady bude prezidentkin program pokračovať pracovnou cestou v Spojených štátoch amerických. Peter Pellegrini odmietol komentovať výkon ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej. Zároveň kritizoval, že sa robí politika z otázky podpory projektov pre LGBTI komunitu. To budeme špeciálne podporovať niekoho len preto, že je čiernej pleti. Podporujeme to, čo má prínos pre všetkých a nie len preto, že je niekto z LGBT komunity čierny alebo šikmóky. Venoval sa aj Ukrajine a povedal, že Ukrajina na teraz nemá byť členom Severoatlantickej aliancie, povedal to v relácii Na telo plus. Ak by neutrálna pozícia Ukrajiny mala prispieť k ukončeniu vojny a mala by garantovať mier, bol by som za to, aby Ukrajina nebola členom Severoatlantickej aliancie, povedal s tým, že predpokladá, že pri prípadných mierových rokovaniach bude neutralita Ukrajiny požiadavkou Ruska. Osobné spory medzi Andrejom Dankom a Petrom Pellegrinim už zasahujú do činnosti koalície, všimol si denník N. Predseda Slovenskej národnej strany v piatok po hádke predčasne odišiel z koaličnej rady a na protest proti postojom predsedu Hlasu odmieta chodiť na poslanecké grémia. Danko znovu útočil na Pellegriniho a oznámil, že sa v stredu nezúčastní na poslaneckom grémiu. Som nasratý, nešiel som do vlády preto, aby bol Pellegrini prezidentom, povedal Danko v teatri. Nepáči sa mu hlavne to, že predseda Hlasu odmieta zmeniť rokovací poriadok. Ak Pellegrini získa moc, tak sa bude správať ako Michal Kováč voči Vladimírovi Mečiarovi, povedal Danko. Toto je veľmi nebezpečná hra Petra Pellegriniho, ktorý všetko stavil na to, že bude prezident, a to je problém. Slovenská národná strana žiada ráznosť, rozhodnosť a systém. Ja chcem vedieť, kedy môžeme vymeniť šéfa televízie, kedy môžeme mať obsadené inštitúty v polícii. Dankovi sa nepáči ani to, že Pellegrini vysedáva s Čaputovou. Podľa Danka spolu chodia piť kávu. Vladimír Soták skritizoval súčasnú vládu za zvýšenie zdravotných odvodov. U nás na Slovensku sme mali 3 neúspešné vlády a politici mali zamestnancov na chvoste svojho záujmu, uviedol na margo predošlý garnitúr. Kritikov výnimočne nešetril pri aktuálnej vláde Roberta Fica, ktorý vyčítal, že v rámci opatrení konsolidačného balíka zvýšila zamestnávateľom aj živnostníkom zdravotné odvody. Urobil tak v rámci príhovoru v novinách podniku Železiarne Podbrezová, ktorému šéfuje. Nikde sa však nedočítate, že vláda chce vytvoriť podmienky, aby zamestnanci z toho, čo zarobia, dostávali viac peňazí. Naopak, politici sa budú snažiť zvyšovať odvody a naplňať štátny rozpočet najmä od tých, ktorí ho i tak najviac naplňajú, dodal Soták. 6 obvinených bratislavských mestských policajtov po vypočutí prepustili. S rozhodnutím vyšetrovateľa stíhať ich na slobode súhlasil aj prokurátor špeciálnej prokuratúry. Policajti sa obohacovali na odťahovom parkovisku v Ružinove. Od ľudí brali viac peňazí, ako potom skončilo v mestskej kase. Keďže všetkých 6 osôb ukončilo zamestnanecký pomer mestského policajta bezodkladne dohodou, s čím zamestnávateľ súhlasil, nebolo možné preto skonštatovať dôvod preventívnej väzby, uviedla hovorkyňa generálnej prokuratúry. Na prípade spolupracovalo niekoľko mesiacov množstvo ľudí, aj z mestskej polície, ale aj znaky. Košický magistrát má doplatiť mestskej časti sídlisko KVP 221 tisíc eur, ktoré jej krátil na podielových daniach. Platobný rozkaz vydal okresný súd Banská Bystrica, zatiaľ nie je právoplatný. Mesto sa sporí aj s ďalšími mestskými časťami. O rozhodnutí súdu informoval starostla sídliska KVP Ladislav Lerinc a potvrdila to aj hovorkyňa Banskobystrického súdu. Mesto krátilo mestským častiam podielové dane od septembra do decembra 2023. Dokopy išlo podľa mestských častí
žiadostí, ktoré sa obrátili na prokuratúru, o zhruba 1 400 000 eur. Košice vlani v decembri ohlásili vstup do krízového režimu. Magistrát tvrdil, že pri krátení podielových daní postupoval v súlade so zákonom. Poďme na predvolebné tanečky. Prezidentský kandidát Ján Kubiš odovzdal v Národnej rade potrebné podpisy od občanov a vyzbieral ich vyše 22 000. Kandidatúru bolo možné podať do včerajšej polnoci. Potrebných je buď 15 000 podpisov od občanov, alebo 15 podpisov od poslancov. No a ďalší, kto včera odovzdával podpisy, bol Marián Kotleba. Tvrdí, že ich vyzbieral vyše 20 000. Program chce predstaviť neskôr. Na to mám ešte čas. Musíme si predsa počkať na zaregistrovanie kandidátov, ale ja si myslím, že prezidentských tém je viacero a určite jedna zo silných tém bude zahraničná politika, vyhlásil. No a tesne pred polnocou odovzdali do podateľne Národnej rady kandidátku aj dvaja predstavitelia bývalého Oľano. Koho navrhujú za prezidenta, chcú povedať na tlačovej konferencii o 9.30. Takže máme na to koľko ešte? Asi 19 minút. A skúsme si tipnúť ráno@infovojna.bz, koho Matovič postaví do prezidentských volieb. A rovno dvoch kandidátov. Nie jedno, rovno dvoch. Som zvedavý. A ja mám taký tajný tip. Ja si myslím, že jedno z tých mien bude, že Igor Matovič. Ešte niečo z predvolebných tanečkov. V Saske sa bude voliť predseda, ale Marian Biskupič nebude kandidovať za predsedu SAS a odporúčil voliť Branislava Gröhlinga. Členom Sasky to oznámil prostredníctvom stranickej skupiny na sociálnych sieťach. Spomenul rodinné dôvody. Mám tu aj také, že liberálne okienko. Ak ste sa obávali o to, čo bude robiť Mikuláš Dzurinda, tak sa nemusíte báhať. Už má zase funkciu. Bude sa totižto podieľať na novej bezpečnostnej architektúre Európy. Niekdajší slovenský premiér sa stal členom medzinárodnej pracovnej skupiny, ktorá má navrhovať opatrenia pre odradenie Ruska od vojny. Pred Európou stojí veľká výzva k ekonomickej prosperite a technologickej vyspelosti musí pridať aj schopnosť výraznejšie prispievať k bezpečnosti svojich spojencov v Severoatlantickej aliancii i svojmu susedstvu, uviedol Dzurinda. Pracovná skupina pozostáva zo 14 členov. Spolupredsedajú jej bývalý generálny tajomník Severoatlantickej aliancie Rasmussen a vedúci kancelárie ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského Andrij Jermak. Ak som si spomenul na to jeho vyjadrenia Dzurindove, že okrem tej soft power musíme tomu Rusku ukázať aj tú hard power. Vlčák zasadol do kresla. Poďme k severným susedom. Poľsko už nežiada od Nemecka priame reparácie za druhú svetovú vojnu. Minister zahraničných vecí Sikorský nemeckých predstaviteľov vyzval, aby sa tvorivým spôsobom zamysleli nad kompenzáciou obrovských strát. Ide o zjavné zmiernenie postoja. Minulá konzervatívna vláda si pýtala vyše 1 000 000 000 eur. Berboková uviedla, že vyrovnanie sa s utrpením miliónov ľudí, ktoré Nemecko spôsobilo Poľsku, zostáva úlohou na veky. Výzvu na reparácie nekomentovala. Ešte by som sa tak zamyslel nad tým Poľskom. Tá nová vláda vlastne takto zrušila. Jak žiadosť na byt. Telku, tlačovú agentúru, rozhlas štátny. Takto. Počuli ste o nejakej rezolúcii v Európskom parlamente, kde by sa rozhorčovali nad stavom demokracie? Nič. Ticho po piešine však. Európska únia nájde riešenie pre pomoc Ukrajine s Maďarskom aj bez neho, vyhlásil poľský premiér Donald Tusk. Chce hovoriť aj s Ficom. Orbán má podľa neho pro-putinovskú rétoriku. Tak či onak riešenie nájdeme s Viktorom Orbánom alebo bez neho, povedal Tusk. Narážal na maďarského premiéra, ktorý v decembri vetoval balík pomoci EÚ pre Ukrajinu v hodnote 50 miliard eur. Je v záujme Slovenska, aby sa nenachádzalo na politickom a morálnom okraji, kde sa ocitol Viktor Orbán so svojou pro-putinovskou retorikou, vyhlásil Tusk. No a rokovať o tom balíku sa bude zajtra a uvidíme, aký postoj zaujme Viktor Orbán, ale aj Robert Fico napríklad. Nuž, naprieč Európou sa rozmáhajú protesty poľnohospodárov. Baví ma, keď si vypočujem reportáže takzvaných objektívnych médií, že protestujú aj proti dovozu lacných potravín. No ako si zabudnú dodať, odkiaľ že k nám tie lacné potraviny prichádzajú. To sa hovorí nesmie však. No a Gréci chcú protestom predísť. Grécky premiér prisľúbil poľnohospodárom okamžité zvýšenie dotácií, aby sa vyhol protestom, aké vypukli v mnohých európskych krajinách, vrátane Nemecka či Francúzska, ale aj v Španielsku sa to už varí. Farmári sa začali mobilizovať už aj v Grécku. No a žiadajú nižšie
dane, lacnejšiu elektriku aj pohonné hmoty a prísnejšie kontroly dováženého tovaru. Mnohé príspevky v Grécku sú určené poľnohospodárom postihnutým minuloročnými ničivými záplavami. Tí v regióne Tesália, ktorý bol epicentrom septembrových záplav, dostanú podľa premiéra okrem už vyplatených 2000 eur aj ďalších 5000 až 10 000 eur. Srbsko zvažuje znovu zavedenie brannej povinnosti, oznámil prezident. Odôvodnil to napätím na Balkáne a v Európe. Nikomu sa nevyhrážame, ak dnes nemáte silnú armádu, nemáte krajinu, uviedol Vučić. Dĺžka trvania brannej povinnosti by sa mala pohybovať od 90 do 110 dní. Vučić sa odvolal na vysokopostavených armádnych veliteľov, ktorí mu poskytli silné argumenty v prospech opätovného zavedenia povinných odvodov. Brannú povinnosť Srbsko zrušilo v roku 2011 v záujme profesionalizácie armády. Zložiek. Srbský prezident nespresnil termín, ale o návrhu bude hlasovať parlament, v ktorom jeho priaznivci disponujú väčšinou. Obnovenie brannej povinnosti dlhodobo presadzujú aj srbskí nacionalisti. Poďme do Španielska. Tamojší parlament neschválil amnestiu pre katalánskych separatistov. Ide o veľký neúspech premiéra Pedra Sancheza, ktorý tento krok prisľúbil za podporu separatistických strán pri hlasovaní o dôvere svojej vláde. Proti boli aj poslanci katalánskej strany Junts, podľa ktorých návrh nie je dostatočný. Návrh teraz vrátia na opätovné prerokovanie príslušnému parlamentnému výboru. Poďme do pásma Gazy. Izraelská armáda vyzvala civilistov, aby sa zo severu pásma Gazy presunuli na juh. Väčšina bojov sa teraz síce sústreďuje na mesto Khan Yunis na juhu regiónu, na severe sú však naďalej ohniská odporu bojovníkov Hamasu. Noža, najmenej polovica všetkých budov v Gaze je poškodená alebo zničená. Ukazuje to analýza družicových snímok. Družicové snímky, analyzované americkými univerzitami a preskúmané BBC, naznačujú, že v tejto pobrežnej palestínskej enkláve zostalo po 7. októbri minulého roka poškodených 144 tisíc až 175 tisíc budov, čo zodpovedá 50 až 61%. No a Spojené štáty americké žiadajú zásadné zmeny vo fungovaní úradu OSN pre palestínskych utečencov, aby mohli obnoviť jeho financovanie, podobne ako mnohé iné krajiny ho pozastavili po obvinení viacerých zamestnancov agentúry z podielu na útoku Hamasu na Izrael. Návrh dohody o prerušení bojov v pásme Gazy zahŕňa tri fázy, počas ktorých by Hamas postupne prepustil všetkých rukojemníkov, ktorých je zhruba 130. Na slobodu by sa tiež dostali niektorí palestínski väzni, informuje Reuters s odvolaním sa na vysoko postaveného predstaviteľa palestínskeho hnutia. Návrh novej dohody o prímerí vypracovali cez víkend v Paríži zástupcovia Izraela, Spojených štátov, Kataru a Egypta. No a dejú sa nám veci. Neviem, čo to znamená, ale niečo určite. Nemecko, Holandsko a Poľsko podpísali dohodu o urýchlení presunu vojakov. Severoatlantická aliancia nedávno upozornila svojich členov, že priveľa byrokracie bráni presunu vojsk po Európe a v prípade vypuknutia konfliktu s Ruskom by to mohlo spôsobiť dlhé čakanie. Holandská ministerka obrany v Bruseli povedala, že je nevyhnutné mať vytvorené podmienky pre rýchle vojenské nasadenie ešte pred prípadným vypuknutím akéhokoľvek konfliktu. Severoatlantická aliancia v súčasnosti uskutočňuje najväčšie vojenské cvičenie od konca studenej vojny. Emmanuel Macron vyzval Európanov, aby dlhodobo podporovali Ukrajinu. Musíme sa zorganizovať tak, aby v prípade, že sa USA oprávnene rozhodnú túto pomoc zastaviť alebo obmedziť, aby to nemalo žiaden vplyv na situáciu na bojisku, uviedol francúzsky prezident. Podľa neho je úplne legitímne uvažovať v Európe o možnosti, že Trump zvíťazí a veľmi rýchlo uzavrie s Putinom dohodu, ktorá vôbec nemusí byť výhodná pre Ukrajinu a pre Európu. A už keď sme pri tej Ukrajine, tak sa tam poďme pozrieť. Včera sme to rozoberali. Veliteľ pozemných síl sýrsky po šéfovi GUR Budanovovi odmietol nahradiť Zalužného vo funkcii hlavného veliteľa armády. Informoval o tom britský denník Times s odvolaním sa na svoje zdroje. Podľa novín, Zelenský kvôli odmietnutiu dvoch hlavných kandidátov, ako aj tlaku západných spojencov, zrušil rozhodnutie o odvolaní Zalužného. Noviny tiež potvrdzujú už dostupné informácie, že Zelenský sa stretol so Zalužným a požiadal ho, aby odstúpil. Tento však odmietol a prezident povedal, že príkaz na odvolanie podpíše. Noviny píšu, že
Potom sa Zálužný vrátil do svojej kancelárie a svojim zástupcom povedal, že si balí kufre. Potom však znepokojenie nad situáciou vyjadrilo najvyššie velenie armády, ako aj medzinárodní partneri vrátane Spojených štátov amerických a Spojeného kráľovstva. Zelenský si musí uvedomiť, že armáda dôveruje Zálužnému a ak prezident chce, aby mu armáda dôverovala, musí sa naučiť dôverovať aj Zálužnému, citoval denník dôverníka vrchného veliteľa. Ale kdeže Ukrajina? A Zelenský neplní príkazy Spojených štátov. Ale že vôbec. Navrhovaný zákon o mobilizácii na Ukrajine sa stal predmetom búrlivej diskusie, pretože čoraz viac mužov sa vyhýba odvodu a množia sa výzvy na demobilizáciu vyčerpaných vojakov. Ukrajinský nábor do armády je plný korupcie a je čoraz agresívnejší. Nový zákon by nielen umožnil masové odvody, ale tiež by porušoval ľudské práva. Reportáž novín New York Times popisuje aktuálne nálady v ukrajinskej spoločnosti. No a domáce noviny ukrajinské píšu aj o niečom inom. Ale samozrejme, to je bašta demokracie. Tá Ukrajina. Ani korupcia tam nie je. Kdeže by? V denníku len sa toto nedočítate. Sloboda tlače na Ukrajine upadá. Novinári sú vystavovaní zastrašovaniu. Predstavitelia mienkotvorných médií sa v Kyjeve sťažovali na viaceré prípady obmedzovania slobody slova zo strany vládnych orgánov. O svoje nepríjemné skúsenosti sa v metropole Ukrajiny podelili s veľvyslancami krajín skupiny G7. Zástupcovia denníkov ako Ukrajinská pravda, Kyiv Independent alebo bihus.info. Správy nevyhovujúce retorike úradov majú byť vystavované antikampani s cieľom ich diskreditácie. Predstavitelia tlače sa zmienili aj o anonymných provládnych účtoch na sociálnej sieti Telegram. Investigatívny novinár Jurij Nikolov mal byť po odhaleniach týkajúcich sa problémov spojených s verejnými zákazkami v ministerstve obrany zastrašovaný u seba doma. Redakciu bihus.info zase úrady údajne pod tajomky sledovali. Demokratická Ukrajina. No a Lvovská oblasť odstránila ako prvá na Ukrajine všetky pomníky z čias Sovietskeho zväzu. Šéf regiónu Maxim Kozický po zbúraní posledného pamätníka v obci Lopatin uviedol, že dokončili proces dekomunizácie. Na Telegrame napísal, že len za rok 2023 bolo zrušených 312 takýchto pamätníkov. A poďme do dúhovej zóny, alebo okienko denníka, si to môžeme tiež nazvať. Predseda izraelského Knesetu Amir Ohana je gej, pričom jeho strana je v koalícii s otvorene homofóbnymi stranami. Jeho príbeh je príkladom situácie, ktorú zvykneme označovať slovami je to komplikované. Nie každý gej v politike sa bude byť za LGBTIQ+ ľudí a zastávať sa ich pri každej príležitosti, hoci by sme to od neho očakávali, píše Jana Šemeš. Nuž, milá moja, a nuž, moji milí liberáli, vám niečo prezradím. Možno o tom ani netušíte. Mnoho gejov a lesbiček s tou vašou propagandou nesúhlasí a nechcú mať s ňou nič spoločné. Rovnako ako ja to považujú za zvrátené. No a ešte v dúhovej zóne odstaneme. Na vodičský preukaz vo Floride nebude možné zapísať rod, ktorý nie je v zhode s pohlavím. Uvedenie iného rodu je podvodom a môže viesť k zrušeniu, pozastaveniu alebo odobratiu preukazu. Zástupca riaditeľa floridského ministerstva pre bezpečnosť cestnej premávky a motorových vozidiel Robert Kinoch odoslal z úradu správu, ktorej sa píše, že na získanie nového vodičského preukazu treba pripojiť dokument, v ktorom musí byť dostatočne preukázaná pohlavná identita záujemcu. Len pre zaujímavosť, na Floride sa v roku 2022, teda za jeden rok, necelých 95 000 obyvateľov identifikovalo ako transsexuáli, pričom 16 000 je vo veku od 13 do 17 rokov. No a už keď sme pri mladých, tak sa poďme pozrieť ešte späť na Slovensko. Propaganda musí byť, píše TASR. O odsťahovaní zo Slovenska uvažuje takmer štvrtina populácie. Hlavnými dôvodmi sú životná úroveň a politická situácia. V prvom prípade je to 68%, politická situácia 60%. Najčastejšie ide o mladých ľudí. Prieskum agentúry NMS Market Slovákia ukázal, že s myšlienkou odchodu zo Slovenska sa za posledný rok pohrávali viac ako 2/3 mladých ľudí do 24 rokov. U 42% je táto myšlienka stále aktuálna. Na Slovensku sa žije dobre 2/3 populácie, medzi nimi sa podľa výsledkov častejšie vyskytujú staršie vekové generácie nad 65 rokov, ale aj ľudia s vysokoškolským vzdelaním. Online prieskum sa uskutočnil v januári 2024. Zúčastnilo sa ho
1030 respondentov vo veku od 18 rokov. Bu. Čo sme počúvali pred voľbami, koľko ľudí odíde zo Slovenska. A nič. Inak by ma zaujímalo, koľko ľudí, koľko, čo ja viem, Nemcov, Holandianov, Britov, Francúzov a Dánov napríklad, koľko sa na Slovensko za posledný rok prisťahovalo týchto ľudí z týchto krajín. Tí asi nevnímajú Slovensko ako čiernu dieru Európy. Všakže nie. Predpoveď počasia. Najprv aktuálne počasie. Na východe hmla, na západe mraky. Na strednom Slovensku, kde tu slnko vykúka. No a teploty sú okolo nuly. Nula v Bratislave, v Kuchyni, ale aj v Nitre. Minus 1 stupeň v Urbanove, 2 pod nulou v Dudinciach. Minus 1 v Piešťanoch, minus 2 v Trenčíne. Plus 1 v Senici, minus 3 v Prievidzi. Sliež má minus 5. Lučenec minus 4 stupne. 3 stupne pod nulou v Martine, 2 v Žiline. Minus 1 má Liesek. Chopok, minus 2, minus 6 stupňov Telgárd, 7 pod nulou v Poprade, no a na východe minus 1 stupeň v Bardejove, v Tisinci, ale aj v Kamenici nad Cirochou a minus 2 v Prešove, Košiciach a v Trebišove. Čo hovorí predpoveď na dnes? Tak na dnes je predpoveď takáto. Bude oblačno až zamračené, podvečer v západnej polovici miestami zmenšená oblačnosť, sem tam sa môže ešte vyskytovať aj hmla, no a najvyššia denná teplota vystúpi na 1 až 6 stupňov Celzia. Pri dlhšie trvajúcej hmle aj chladnejšie. Teplota na horách vo výške 1500 metrov plus 2 stupne a len slabý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Ale aj začnou Peťkou. Včera som vám predstavil ďalších 5 zvukov, ktoré súťažia o vašu priazeň. No a vy sa môžete teda zapojiť do našej hitparády mailom ap@infovojna.bz. Hlasujeme do pondelka do 18.00 a v útorok o tomto čase si povieme, ako ste hlasovali a samozrejme budeme telefonovať jednému z vás, lebo jedného z vás vyžrebujeme. Čo môžete teda vpísať do svojho mailu, do predmetu? Tak je to zvuk 1, 2, 3, 4 alebo 5. Ak ste ešte nepočuli tohto týždňovú akčnú peťku, teraz si ju zopakujeme. Pán Odor, ako už iste viete, bude lídrom kandidátky Progresívneho Slovenska do Európskeho parlamentu. O, aké prekvapujúce, však áno. No a čo ho teda k tomu primelo? V takom paralelnom vesmíre, ako keby, že vláda nerieši a nevníma tie reálne problémy, ktoré tu máme doma, a zároveň sa vzdialujeme od našich partnerov a zároveň sa stávame nechcenými partnermi v rámci tých euroatlantických štruktúr. Áno, pán Odor, vy ste citlivo vnímali potreby slovenských občanov, keď ste boli predseda vlády. No, Jarko Naď je na politickom cintoríne, ale stále dáva o sebe vedieť. Dokonca vyzýva na referendum. Zvuk číslo 2. Ale my musíme začať pýtať viac. To, že prezentujeme svoj názor, je dôležité a robme to. Ale pýtajme viac. Žiadajme štrajk. Žiadajme to, aby sme sa spojili. Žiadajme referendum a pošlime túto vládu kade ľahšie. Zvuk číslo 3. Pán Šimečka starší opäť perlil. Už ste boli posedliaci, lúza a čo ja viem čo. Najnovšie, milí Slováci. Najnovšie ste zbabelci. Ja som zastanca takisto toho, že Európska únia je zárukou našej suverenity. A ten problém, že Fico si trúfa hovoriť o suverenite tohto malého národa, ktorého väčšina ľudí, ako vieme z prieskumu, by pri napadnutí nešla vôbec ani brániť. Zároveň hovorí o tom, že Ukrajina nie je suverený štát a že je v rukách, alebo že teda ním vládnu, že mu vládnu Američania. Tak Američania povedali, že Zalužný musí ostať tam, kde je. To nepovedal nikto, to nepovedal Šimečka. Povedali to Američania a Briti. Tak je. Teda Ukrajina naozaj suverénna krajina? Je tak nehorázna drzosť. Tento človek, tento premiér malého národa, zbabelého, ktorý nikdy poriadne nebojoval, on má tú drzosť povedať, že oni nie sú suverénny štát. On nemá ani páru o tej suverenite. Toto ma uráža, že teraz to myslel, aby som občana Slovenska aj Európskej únie a zároveň teda človeka, ktorý drží Ukrajine palce. Šimečka, môj zlatý, ty si kedy bojoval, keď si taký hrdý? Čo si ty spravil pre slovenský hybobracho? Zvuk číslo 4, Marek Krajčí, bývalý to minister zdravotníctva, teda sa s nedôverou pozerá na to, že sa bude prešetrovať pandemická doba, čo všetko ste povyvádzali. Dokonca si myslí, že by sme ho mali rehabilitovať. Jeho a jeho spolupracovníkov.
No, ale keby postavíme sochu životnej veľkosti Mikasovi, to by stálo strašne veľa peňazí. Kto je tu zodpovedný za to, že sa šírila pandémia, šírila táto infekcia? No tí, čo nedodržovali predsa opatrenia, ktoré boli jasne dané. Takže keď si niekto príde a zoberie si, ktoré opatrenia boli dané a zistí, že naozaj politici spravili to, čo mali spraviť a ešte urobili nad to viac, no tak ja som zvedavý, že aký sudca, aký prokurát, toto je podľa mňa všetko toto len politické zadanie a to odborne nemôže nikomu výjsť. Ako jak je spravodlivosť v tejto krajine, tak by nám mali ešte poďakovať a rehabilitovať nás za tie dezinformácie a za to všetko, čo sa tu proti testovaniu, proti očkovaniu. Iste, Marečku, iste. Zvuk číslo 5, problém s vymenovaním pána Kotlára má aj pani Cigániková. Ja som sa aj vyjadrila, že toto je podľa mňa druhý najnezmyselnejší splnomocnenec vlády. Prvá bola pani Záborská ako splnomocnenkyňa pre nejaké náboženské slobody vo svete, tak toto je druhá najzbytočnejšia funkcia. A ja tak očakávam, že výsledky jeho nejakého vyšetrovania sa dozvieme tak, že ich napíše chemtrailsom na oblohe, akože viac neočakávam. Z prázdneho duba len sova vyletí, sa hovorí v slovenskom prísloví. Zvuk číslo 1 odor, dvojku má na trojku Šimečka, krajčí štvorku a číslo 5 v akčnej 5-ke má tento týždeň pani Cigániková. Je B. Cigániková presnejšie. Mailová adresa ap@infovojna.bz. Toľko úvodný blog a v tejto chvíli už pozdravujem do štúdia 54. Kolega Lichtner, dobré ráno. O som tu skoro zaspal. Takto dlho ma nechať bez... Pohode, pokojne teraz pol hodinu. Ty, ja idem na cigaretu. Nie, ideme na cigaretu obidva. Ja však už veľa hodín ide, musí byť prestávka. Nie kvôli mne. Mňa si nevšimajte. A poslucháči si potrebujú oddychnúť trošku. Ja len k tomu Šimečkovi, hej, že ako môj zlatý, vytiahni nejaký tento pás Európskej únie, alebo tvrdí, že si občan Európskej únie, dúfam, že máš pás, alebo iba takto klame, že zavádzaš a podsúvaš nejaké sračky zase eurohujerské ľuďom. Máš pás Európskej únie, alebo nemáš? Alebo máš Slovensko? A bojové skúsenosti by som chcel vedieť. No ale takto, po prestávke, bude trošku technické, ale nachystajte si cez prestávku vreckovky. Bude sa plakať. Bude sa plakať. Mám bohužiaľ pre vás tak zlú správu, že ja si aj neviem predstaviť, ako to prežijeme, ale... Aspoň tie vreckovky si nachystajte. Ja som vyhlásil anketu počas agentúrok, lebo však Oľajno vraj až dvoch kandidátov postaví. No. Tak som vyhlásil kandidát, tak mi píšu, veľmi vtipné odpovede, to ma pobavilo. Mne to Peter, že typuje Krajčího, ale sú dvaja. No a Jožko, náš kamarát, strihač z Trenčína, že prvý kandidát bude Saralala Bandalanda a druhý bude Duch Svätý. Zdravím, tak prvý bude Igor Matovič a ten druhý, no tak to bude jeho druhé ja. Remišová a Matovič, podľa mňa, Roman z Bratislavy píše a Jozef píše, typujem Matoviča a Krajčího. Už v týchto chvíľach, alebo o malú chvíľu sa dozvieme, koho teda postavia do prezidentského súboja. Veľmi som zvedavý. Ideme na vec. Dobré ráno. Ja už som si pozrieť nachystal. Ukáž. Dobré ráno. No, aspoň. Sa bude páka, ja by som ako že jutre ložtiek. No, neviem, to... či vôbec dovysielaš dneska, môj zlatý. Hej? Ako... Robíš si srandy, srandičky, ale neviem, či dovysielaš. No, uvidíme. Dobre, najskôr technické. U nás na stránke mali sme tam vpravo na boku však to Fitch Media, ktoré predstavil u nás Boris Wagner, tak sme tam mali nejaké hlasovanie ohľadne Martiny Šimkovičovej. Dnes to bolo vymenené, lebo však už skončili tí tóny. Kandidáti včera, tak môžete tam hlasovať za nejakého prezidenta, čo chcete. Hej. Ale druhá vec je tá, aspoň tu mi bolo napísané, že tam na Fitch Media si viete prečítať o kandidátoch, čo sú zhráči, ako majú minulosť. Hej. Takže možno aj to vám pomôže pri výbere. Hej. Takže môžete tam aj komentovať aj toto. Proste je tu u nás vpravo na pravej strane skoro hneď hore a klikneš na to a už si tam prenesený a tentokrát to je teda o prezidentských kandidátoch. To je jedna vec a druhú vec, aha už viem.
A beseda s profesorom Šafinom bude 10. februára, už som chcel povedať októbra, neviem prečo, 10. februára, budúcu sobotu o 13. hodine v Hugo Klub, sa to volá Hugo Klub, na adrese Rajecká 15 v hlavnom meste Slovenskej republiky v Bratislave. Rajecká 15. Všetci ste tam vítaní, ak máte knihy pokúpené, ak si doneste, pán Šafin vám ich popodpisuje, keď nemáte, budete si tam môcť zakúpiť a pán Šafin vám to aj tak podpíše. Hej. Takže toľko k tomu. A teraz, breckovka, raz, dva, tri, poďme. Mám. Idem. Ja už plačem teraz. Slováci, Slovenky, bratia, sestry. Robíš si srandu. Robíš si srandu, dobre. Čítam status na Facebooku. Nachádzam sa v budove Európskeho parlamentu v Bruseli. Niekoľko hodín pred uzavretím kandidátok na post prezidenta a považujem za potrebné urobiť toto vyhlásenie. Poslanecký klub SNS. Andrej Danko, Roman Michalko, Rudolf Huliak, Adam Močanský, Ivan Ševčík, Dagmar Kramplová, Pavel Lupták, Milan Garaj, Peter Kotlár rozhodol, že nebolo by vhodné, aby som sa uchádzalo hlasy občanov Slovenskej republiky v prezidentských voľbách z dôvodu, že klub SNS má vlastného kandidáta, viete koho, ktorého bude podporovať a preto mi podpisy v pošte 10, s ktorými som rátal, nedal. A z tohto dôvodu som sa ja rozhodol, že doposiaľ zozbierané a deklarované podpisy od poslancov Národnej rady Slovenskej republiky z iných poslaneckých klubov nevyužijem na možnosť kandidovať v prezidentských voľbách, pretože vo vzťahu k poslaneckému klubu SNS a ich kandidátovi by to bolo politicky nekorektné. Bol som predsa len ich spojencom v parlamentných voľbách. Verím, že poslaneckým klubom SNS podporovaný kandidát v prezidentských voľbách pán Danko bude úspešný. Písateľ asi fetuje a bude dôstojným reprezentantom Slovenska tak doma, ako aj v zahraničí. Na okraj veci chcem uvieť, že od poslancov som nežiadal podporu ani to, aby ma volili. Chcel som len, aby mi svojimi podpismi umožnili uchádzať sa o hlasy občanov. Europoslanec a predseda strany Slovenský patriot, doktor Miroslav Radačovský. To je taká škoda. To je, už myslím, sa jeho koník nenapije z riečky. Bože, prečo by toto robí? Robíš si srandu, ale mohol to byť dobrý prezident. Sice trošku krivý, ale mohol byť dobrý. No tak toľko k týmto nešťastným udalostiam. Ja sa vám ospravedlňujem, že hneď takto stredu ráno vám dávam zlé správy. Dobrá správa ale je, že Matovič postaví dvoch kandidátov, teda no, asi no, seba. Akurát ide tlačovka. Slovensko je nabudiť a zmobilizovať čo najviac protikorupčných a demokratických voličov, aby prišli voliť prezidenta už v prvom kole. Preto sa náš poslanecký klub, ako aj predsedníctvo hnutia, po diskusiách s našimi členmi a sympatizantmi rozhodol, že kandidátom Hnutia Slovensko na prezidenta Slovenskej republiky bude líder hnutia Igor Matovič. Prekvapenie. Sme presvedčení v našom hnutí aj na poslaneckom klube, keď sme o tom viedli veľmi vážne a dlhé debaty, že Igor Matovič je podľa nás bez pochyby najvýraznejšou politickou protikorupčnou osobnosťou a preto náš poslanecký klub plne podporuje jeho kandidatúru. Ja len chcem povedať tiež, že ja mám v jedle tiež rád dobre korenie. Takže vieme, aké sú naše, aké je naša pozícia. Chceme hovoriť ľuďom pravdu a chceme, aby každý volič na Slovensku mohol v prvom kole voliť, koho chce. A môžem vám povedať, že naši sympatizanti a naši voliči nám ešte dovčera písali a volali, že fakt nemajú koho voliť. Preto chceme, aby tá účasť v prvom kole bola čo najväčšia. A poďme sa popasovať s tou presilou, proti ktorej stojíme. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, poprosím predsedu hnutia Nova, pána Gábora Grendela. No. Ďakujem pekne, dámy a páni. Na Slovensku sa ešte v histórii nikdy nestalo, aby
sme si zvolili v priamych voľbách prezidenta už v prvom kole. Prakticky to ani nie je možné, pretože podľa ústavy by v prvom kole na víťazstvo potreboval kandidát hlasy od nadpolovičnej väčšiny všetkých voličov. To je naozaj v našej demokratickej tradícii niečo, čo sa doteraz nikdy nestalo a zrejme sa ani nikdy nestane, iba že by bol jeden jediný kandidát. Zároveň, ak si pozriete prieskumy verejnej mienky, je zjavné, že síce za ten čas sa medzi prvým a druhým kandidátom zužuje ten rozdiel, ale ak spočítate hlasy z toho tábora, ktorý volil súčasné strany vládnej koalície, tak je zrejmé, že v druhom kole má v tejto chvíli väčšie šance Peter Pellegrini. A som presvedčený o tom, že politici na tej opačnej strane, politickej, hodnotovej, morálnej barikády by mali urobiť všetko preto, aby sa Peter Pellegrini nestal prezidentom, aby sa pokúsili zmobilizovať voličov, ktorí by v prvom kole nevolili kandidáta, ktorý sa zatiaľ ukazuje ako hlavný vyzývateľ Petra Pellegriniho. Takže v tomto duchu považujem túto kandidatúru za racionálne rozhodnutie a rád som pridal svoj podpis medzi podpisy poslancov Národnej rady. Ďakujem pekne a na záver ešte poprosím Mareka Krajčího. Ďakujem pekne. Ja by som chcel na tomto mieste BV poďakovať Krajčí všetkým poslancom v našom poslaneckom klube za podporu, ktorú aj mne vyjadrili. A teda mohol som aj ja zvažovať, že či by som do tohto boja nechcel vstúpiť. Ja som po zvážení všetkých okolností, ktoré som v tých krátkych dňoch si prešiel, tak som veľmi pekne poďakoval a odmietol som kandidovať. Chcem povedať, že Slovensko sa v súčasnosti nachádza naozaj na vážnej križovatke. Všetci ľudia ešte cítia v sebe tú obrovskú traumu, ktorú v spoločnosti vyvolali Mečerové amnestie. V skutočnosti však pri Mečerových amnestiách išlo o amnestovanie úplne malej skupinky zločincov, ktorí nabúravali ten pocit spravodlivosti v našej krajine. Stačí, počúvaj ma Marečku, tú blbečku, ako sorry. Kto z nich z tej úzkej skupiny ľudí bol odsúdený alebo sa vôbec riešil? Inak ja tentokrát si už naozaj beriem servítku, idem plakať, pretože nebude kandidovať profesor Pročko. To je veľká škoda. To je veľká škoda pre slovenského voliča. Naozaj, to je čierny deň. Čierny deň Slovenskej republiky. Profesor Pročko nekandiduje. Kandiduje Igor Matovič. BV Krajčí, inak povedané, budúci väzeň Krajčí, pôjde asi viac skôr do Leopoldova, než by mali tam. A keď už hovoril ten nešťastník, tam ani na menom neviem prísť tomu debilovi, že chcete hovoriť pravdu, tak mi povedzte, koľko ste predrbali z mojich peňazí na momky, na kvázi vakcíny, čo vy voláte, v skutočnosti to sú experimentálne nejaké roztoky, na rúška, na kdejaké somariny. Koľko ste predrbali z mojich peňazí? Keď chcete hovoriť pravdu, tak mi povedzte pravdu. Hej? Nie, to sú iba také rečičky, však kreténi. No dobré, Matovič, však prečo nie? Však teraz aký je rozdiel medzi ním a Čaputovou, mi povedz. Ha? Čo? No to len je ten, že Zuza chodí ku kazeníkovi a Matovič sa spokojí aj s dcérou. Toto bolo nosné, Adrian. Myslíš strihanie, hej? Myslíš strihanie. Strihanie od céry, hej. Lebo ako, vieš, že on si tam určite bude púšťať nejakého šarka na rozumie z okna, ale snáď nám nepochčie koberec. Jak... Zuzá, kto mi pochcel koberec? Haló? A že mi povedz. Ale môj tip vyšiel jednoznačne, pretože ja som hovoril, že toto si nemôže Igor Matovič nechať ujsť.
takúto seba prezentáciu. Veď on, keď zbadá priemyselnú kameru, tak urobí rozhovor. Svetlá rám, to s Lipšicom majú veľmi podobné. Svetlá rám, to je to, čo on potrebuje. No a povedzme si otvorene, Oľano stráca, už majú okolo 5%. A keby Igor nevyužije takúto možnosť, a on ešte, marketér, jednoznačne to musel byť Matovič. Jednoducho, hej. Takže, milí občania Slovenskej republiky, dočkali ste sa. Igor Matovič je kandidát na prezidenta Slovenskej republiky. Dúfam, že policajte nám navolia nového prezidenta. A podrite sa, ako niektorí tí ľudia, čo kandidujú, jak by som to povedal, Adrianko, že majú veľké oči? Mohol by som to povedať, hej, že majú veľké oči. Toľko k tomu. Ja som veľmi zvedavý, že čo ľudia zase urobia, ale jak by som to povedal? Neverím tomu, že by si ľudia vybrali niečo normálne. Vieš, keď ty nemáš normálnu ponuku? Tak podri sa, sú tam lepšie, horšie verzie toho, čo by tam mohlo byť. Hej. Otázka je, vieš, či chceš zase iba na niekoho sa pozerať a neviem, že ste si ju zvolili, lebo ja sa na nemôžu ani pozerať na tú ženskú, ako nehnevajte sa na mňa. Hej. Alebo chcete prezidenta, ktorý tu bude nejakým spôsobom udržiavať nejakú rovnováhu, ale nie, že proste rovnováhu medzi tými znepriateľnými strany, lebo to sú už teraz, to nie je koalícia, opozícia, to sú znepriateľné strany. A Korčok vám jasne povedal, že on to ide vyvažovať, aj on bude protipólom Ficovej vlády, tak ako je teraz Zuza protipólom Ficovej vlády. A to naozaj to má akože... Toto je úloha prezidenta, aby bol proti pólom. Ja som myslel, že od toho je tam tá pričvudená koalícia. No ale tak vyzerá, že Slováci si povedia, fú, on bude proti pólom, on bude strážiť Fica. No nebude. Jasne, že nebude. Hej. Ale môžete tomu veriť, koľko chcete. No, takže skôr by mal mediovať medzi tými dvomi stranami prezidenta, nie vyvažovať. Zuza je progresívna. Zuza je vlastne len predĺžená ruka progresívneho Slovenska v prezidentskom paláci. To je celé. Nič viac a nič menej. To nie je prezident. Bez ohľadu na to, teda, že klame, že sa aj z papule práši, ale to nie je prezident. Prezident sa takto nespráva, samozrejme. Ale dobrá stranička, to zase ja jej nemôžem uprieť. Hej? Že je oddaná a dobrá stranička progresívneho Slovenska. To ako klobúk dole. Robí všetko pre nich. Tuto čítam, lebo predtým, ako oznámil teda kandidatúru podržtaška Šípoš, že kto bude kandidovať, tak predtým ešte rečnil Igor Matovič, brblal tam niečo o médiách. Citujem, Matovič tvrdí, že chce držať chrbát demokratickému kandidátovi, ktorý sa dostane do druhého kola, ale nemyslí si, že sa do neho dostane on sám. Tlačovku začal slovami, že sa diváci nemusia báť, že pred sebou vidia prezidenta. No, prezidenta určitého oddelenia v určitej nemocnici, v určitom meste, tam hádam, áno. Ak by sme túto kampaň nechali plynúť len tam, na jej konci by sme videli čudný obraz. Videli by sme jedného Korčoka s mafiánmi a dezolátmi diskutovať, kto má byť vlastne prezident, povedal Igor Matovič. Igor Matovič niekoho označuje za dezolátov. To je celkom srandovná chvíľka poézie, by som povedal. Igor Matovič ide niekoho nejako označovať. Tak ono v tom, ako má prax. Ja, napríklad Pendlerov označoval za psi štekajúce za plotom, napríklad ľudí, ktorým krachoval kšeft, lebo sa pozatvárali prevádzky, tak nazval, keď protestovali, tak to boli pre neho vymleté fašistické hlavy. Čiže v podstate Igor Matovič nie je ani konzervatívny, Igor Matovič nie je ani demokratický, Igor Matovič nie je nič z toho, čo si on sám o sebe myslí. Ale my všetci ostatní vieme. Tomáš,
Tomáš, jak s tým mŕtvým, že keď si mŕtvý, tak okolo teba ľudia plačú a teda sú smutní z toho, ale ty o tom nevieš, lebo si mŕtvý. Hej? A to isté platí aj pri Matovičovi a pri Blbcovi. Tiež keď si blbý, všetci okolo teba to vidia, ale ty to nevieš. To je presne to isté. Ja to no, Matovič a Šipoš, oni dvaja to nevedia. No a ešte tam máme jedného kandidáta, profesor Pročko ešte, keby si chcel vedieť. To je tiež taká postavička z komiksu. To je neskutočné, čo si dokážu Slováci zvoliť do parlamentu bez toho, aby rozmýšľali. A navolia si tam ľudí, ako je Pročko, Galko, Matovič, Šípoš, pre Boha. Ľudia moji, tam sme to dospeli. Nehovoriac o tom, aké mentálne perly sedia v poslaneckých laviciach za stranu Progresívne Slovensko. Alebo Slobodu a Solidaritu. Ale nájdu sa aj v Smere, Hlase a SNS. Samozrejme. Ale preboha ľudia, rozmýšľajte, keď idete k tým urnám, krúžkujte, rozmýšľajte, komu dáte svoj hlas. Ja viem, pri voličoch Oľana, tam neprejde táto moja výzva. Veď nebyť Osád, tak Matovič by v parlamente nebol. Chcel by som to vidieť, že Matovič sa nedostane do parlamentu. Ten sa zblázni, chudáčisko. A konečne bude tam, kam naozaj patrí. Však áno. No dobre, ako sme na tom? 10 hodín máš tam hostia? Nemám. Nemáš? Nemám. Ale pôjdeme zahrať, lebo ja to musím reštartnúť, lebo vyzerá, že obraz niekedy braj je v nízkych číslach. A poviem. No, braj. Dobre, tak reštartný. No. Však keď nie, ja tu mám niečo nachystané, tak počkáme na hostia. Však jasne. Dobre, tak ideme hrať. Na pol minúty vypadnete. Nebojte sa, hneď sa môžete vrátiť. Dobré ráno, priatelia. Pozdravujem všetkých. Ešte doplňujúca informácia. Dobré ráno. Robert. Áno. Doplňujúca informácia. Matovič potvrdil, že jeho poslanci podpísali kandidatúru aj pre historika z UPN Patrika Dubovského. Toho navrhuje hnutie Za ľudí Veroniky Remišovej. Jeho meno Matovič priamo nespomenul. Povedal, že k tomu bude mať Za ľudí a Kresťanská únia ďalšiu tlačovku. Čo? Ešte jednu tlačovku, tak dvoch až navrhnú z tejto bandy, takže dvoch. No, to museli včera už, nie? Včera urobiť. Čo včera do polnoci, ale oni aj povedali, že dvoch. Ja som aj čakal, že niekde vyskočí, aj to druhé meno, tak ten Patrik Dubovský takisto je kandidát. A ďalšieho kandidáta máme tu priamo v štúdiu, doktor Štefan Harabín. Dobré ráno. Dobré ráno. No, pozdravujem vás oboch v štúdiu, aj divákov a poslucháčov Infovojny všetkých. A vy ste už teraz oficiálny kandidát. Áno, už teraz sa môžeme s vami baviť ako s kandidátom. Hej? Tak už zatiaľ nezatajujú už teraz, hej, že kandidujem vôbec. Hej? Lebo doteraz kandidoval Žilinka, Odor, Fico, Uhrik. Ako si toto vysvetľujete, že médiá a vtedajšia koalícia nás presviečali 2 roky o tom, 3, Matovič, všetci nás presviečali o tom, že kandidovať bude aj Žilinka? To pre nich bolo viac menej isté. Kde sa stala chyba v tomto informačnom tento? No nič, klamu, v kuse klamu. Tam je problém. Tak myslím si, že nevedeli vtedy ešte, že Američania nutia do prezidentskej kandidatúry Pellegriniho. Tak preto na Národno-vlasteneckej platforme chceli tým... Pán kandidát, kde beriete túto informáciu, že Američania nútia, aby kandidoval? Tak ako... Viem čítať medzi riadkami. Tak, dobre, takže toto je váš názor. To nie je nejaký fakt. No, ja myslím si, že aj Fico to vie, ale z titulu núteného koaličného manželstva mu deklaruje podporu. Avšak iba osobnú, to ste si všimli, takú vlážnú podporu predsedu Smeru, ale nie voličov Smeru. Počkajte, vy chcete povedať, že... druhú vetu. Necháva to preto na ich osobné rozhodnutie, lebo vie, že volič Smeru neodpustil Pellegrinimu ideovú zradu založením Hlasu. Tým chcete povedať, že aj Fica tlačia Američania do toho, aby ho podporil? To ja som ako nepovedal, lebo keby teda to tam tak nejak priamo bolo, tak by potom Fico povedal ináč.
Aj nepovedal by, že necháva to na osobné rozhodnutie voličov. By predsa povedal, že ten imperatív by tam bol väčší teda v tom prípade. No tak by povedal, voľte Pellegriniho, je to môj verný stranický súputník od samého začiatku až doteraz, ideme vždy spoločne a preto keď volíte Pellegriniho, volíte priamo Fica. Toto povedal Fico? Pán Harabin, ja to cítim trošku irónia, sarkazmu, ale to môže byť iba môj zlý dojem z toho. Čo? No, alebo napríklad, hej, pán Fico povedal, hej, takže tiež to tak čítam medzi riadkami, pokiaľ pôjde o konečnú výslednicu, že pán Pellegrin teda tak povedal, Korčok je americký sluha lokaj. Americký sluha lokaj. A hneď za tým, Pellegrini nie je americký sluha, nie je americký lokaj. Ja tak na rozlíšenie. Keď niekto hovorí, že susedová žena je prostitútka, tak bude o svojej žene hovoriť, susedová žena je prostitútka, ale moja žena nie je prostitútka. Budete hovoriť o svojej žene, keď je slušná, že nie je prostitútka, len preto, že susedová žena je prostitútka. Dobre, pre tých menej chápajúcich proste vravíte, že sa vyvinuje dopredu, že? Aj keby nemusel, keďže sa to nedieje. Dobre, spýtam sa vás inak, pán Harabin. Ja som to nečítal, ale niekto mi to posunul, lebo nečítam hlavné správy, ale viacerí ľudia hovoria jednu vec, že na čo vôbec vy kandidujete, keďže nemáte poprvé žiadnu šancu a že v hlavných správach niekde prebehlo, že keby ste nekandidovali, tak Pellegrini vyhrá aj v prvom kole. Ja neviem, je to pravda? Čítali ste to niekde alebo videli ste to niekde? No samozrejme, že keď sa pripravujem na kandidatúru, tak čítam logicky všetko. Aj keď hlavné správy už nejak nepovažujem za alternatívu, lebo hlavné správy sa stali mainstreamom v rámci alternatívy. To sa prejavilo najmä v podpore Kolára, hej, až enormne prehnaný, myslím, Borislava. Borisa, no. Hej, aj v kampani predtým a tak ďalej. Hej. Takže čítam aj. Hej. No ale ja som, teda čítam všetko. Pozrel som si aj rozhovor pani Žitnej, napríklad. So špičkovým marketérom Palom Minárom. A on, na rozdiel od analfabeta z hlavných správ, prognozuje opak. A to, že Pellegrini nevyhrá ani v prvom, ani v druhom kole. Lebo v tom druhom mu budú chýbať práve hlasy pronárodných voličov. Treba hlavným správam vysvetliť, že v prvom kole ešte nikto nikdy nevyhral. Ja to len chcem hovoriť, že hlavné správy robia mainstream na alternatíve. Niektorí, ktorí to ešte nevedia, tak možno je to novú. No, na víťazstvo v prvom kole musí kandidát získať viac ako polovicu všetkých registrovaných voličov. A nie len viac ako polovicu zúčastnených. Hej. V prvom kole sa väčšina počíta zo všetkých oprávnených voličov. V druhom zo zúčastnených. Táto formulácia nešťastným spôsobom alebo účelovým bola do ústavy daná pred prvou, keď sa pamätáte, priamo voľbou prezidenta. Keď sa Dzurindovci obávali, že by mohol v prvom kole byť zvolený Mečiar, ktorý v tom čase mal mimoriadne veľkú podporu voličov. Takto sa žiaľ účelovo zasahuje, hej, teraz hovorím všeobecne, do našej ústavy. Napríklad si zoberte v minulom volebnom období koalícia bláznov dokonca prijala ústavný zákon, že ústavný súd nemôže posudzovať ústavné zákony. No tak zrejme ho treba zrušiť, myslím si, podľa týchto
architektov, ktorí skonštruovali hej, ten ústavný zákon, alebo iniciovali. No ale vráťme sa späť. Hej. Keď má Pellegrini taký obrovský náskok, tak Hlas pre vlasteneckého kandidáta ho predsa nemôže ohroziť. A je jedno, či by postúpil do druhého kola z prvého alebo z druhého miesta. Teda Hlas pre vlasteneckého kandidáta nemôže pomôcť Korčokovi. Buď proti Korčokovi postúpim ja alebo Pellegrini. Ale Hlas proti Korčokovi v druhom kole sa nikomu nestratí. No a čo sa týka druhého kola, voliči koalície opakujú, že sa nesmie stať prezidentom Korčok. A preto chcú podporiť Pellegriniho. Hoci väčšia časť by ho inak nikdy nevolila pre jeho permanentné ideové zrady. A prečo by to v konfrontácii mňa s Korčokom malo byť inak? Sa ja pýtam. To všetko tí, čo idú, to všetci teda tí, čo idú voliť Pellegriniho, len aby nebol Korčok, tak budú voliť Korčoka, ak proti nemu bude stať Harabin. Lebo toto hlavné správy hovoria. Rozoberme si i nové sorošovské volebné heslo, ktoré tu vzniklo, že voľme Pellegriniho, lebo aj tak iný kandidát nemá šancu. Šancu inému kandidátovi uberá práve postoj, ktorého posolstvom je. Kašlíme na národnoštátne záujmy, poďme už v prvom kole voliť menšie zlo. Národnému voličovi koalície, preto ja hovorím a odkazujem a využívam teraz váš priestor. Aj keby národný kandidát v prvom kole neúspel, čím viac hlasov získa, tým viac bude Pellegrini odkazaný na podporu jeho voličov. Ak mu to národní voliči nahádzajú všetko už v prvom kole, tak sa od nich bude Pellegrini dištancovať tak, ako to vždy robil doteraz. No keď Pellegrini postúpi s 28% a národný kandidát vypadne s 27%, tak bude nutený získať si ich podporu. Lebo bez nich to v druhom kole neúspeje, nevyhrá. Čiže národný volič má svojich zástupcov v parlamente, tak vie cez nich vyvinúť tlak. Ak chce Pellegrini ich hlási v druhom kole, tak nech sa najprv verejne zaviaže. Napríklad, že vypovie, keď sa hlási národných voličov, nech sa zaviaže, že vypovie istanbulský dohovor. Národným voličom o to ide. Národným voličom ide o to, aby sa zaviazal, že vypovie okupačnú zmluvu. A že nás nebude napríklad zaťahovať do vojny s Ruskom cez dodávky zbraní banderovcom. No ale ak národný volič kapituluje, hej, podľa hlavných správ, lebo mu stačí menšie zlo, tak si ani nič nepresadí. No dobre, idem vám hodiť vidli do tohto vášho súkolia. Hej. Trošku piesku tam ideme nasypať. Ale však tu máme národného kandidáta pána Danka. Však to už národnejší kandidát snáď aj neexistuje. Ľudia si môžu vybrať jeho? No, je to všetko možné, ale teda jeho vyjadrenia boli takého podmienečného charakteru, preto asi aj sa hlavné správy zaoberali aj v tomto, čo ste vyčitovali, v tom článku, ja som tiež čítal, Pellegrinim a Harabinom. Hej. Tak preto na to reagujem. Hej. No ako, nech to doplním. Čo má národný volič z toho, že pôjde Pellegrini do druhého kola s väčším percentom hlasov, keď mu tam nebude zavádzať Harabin? Hej. No nič. Práve čím silnejší výsledok národného kandidáta, hej, to môže byť hocijaký, tým viac mu bude jasne, že bez ich hlasov v druhom kole nemá šancu. A bude im musieť niečo ponúknuť, čo by inak nikdy neurobil. Ale ak je pohľad národného voliča, hej, podľa hlavných správ a voličov koalície taký, že nechcíme nič, len voľme menšie zlo. Tak potom samozrejme je moja kandidatúra zbytočná, keď mám konkrétne odpovedať teda na tú vašu otázku. Tí, čo to s presadzením národno štátnych záujmov myslia vážne, buď snáď
mohli mať aj ambíciu chcieť niečo reálne, by snáď mohli mať, hej, ambíciu niečo reálne svojou voľbou dosiahnuť. Nielen nariekať, že koalícia je stále príliš meká voči opozícii, že nepresadzuje národno-štátne záujmy, hej, že ide dodávať zbrane na Ukrajinu cez súkromné firmy, čo si teda voliči národno-vlasteneckých strán nepredstavovali ani voliči Smeru. No ale keď potom tí voliči majú možnosť to ovplyvniť, hej, tak aby v prezidentskom úrade bol národno-vlastenecký kandidát, tak to vymenia bez boja za voľbu menšieho zla. Hej. Toto je zámerný zmysel článku v hlavnom... Viete, ako ono zase... Ľudia majú precedens už teraz, hej? Ako prvýkrát v histórii samostatného Slovenska sa stalo, čo sa stalo a naházali tam tú skvadru Azúru k Dankovi a zafungovalo to. Zatiaľ tí ľudia vyzerajú ako OK zatiaľ, aj zatiaľ ešte. A pán Danko sa už vyfarbuje, jak všetci aj ostatní sa vyfarbujú, ktorých tam boli aj smeráckí voliči, ale pomaličky sa vyfarbujú. Ale to, čo si tam ľudia navolili, tu ide o to, že ten pronárodný volič už vie, že môže niečo ovplyvniť. Hej? A vie, že keď to aj ovplyvní, tak to celkom začne hrať v jeho prospech. Hej? Takže iba toľko k tomu. Hej? Ale ten pronárodný... Ale ešte väčší národovec ako Danko je pán Kotleba, nie? Aj toho tam máte zase. Áno. Pozrite, pán redaktor, veď vy sa pamätáte na to veľmi dobre, lebo v podstate vy ste urobili osobné rozhodnutie zásadného významu, keď ste teda pred práve 5 rokov dozadu, hej, bez toho, aby vás niekto vyškolil alebo vyučoval, pochopili, že ide v tom čase o rozbijanie národno-vlasteneckých síl a na proteste sa vzdali z kandidátu. Tiež som dostal počuní za to. Hoci nesporne by ste na kandidátke boli ako víťazný poslanec, čo je úplne každému jasne a brali by ste, ja neviem, 15 000 eur mesačne, ale z principiálnych dôvodov ste to neurobili. Hej. No a nakoniec ste mali pravdu, lebo potom aj pán Kotleba povedal, že on si robil iba prieskum verejnej mienky. No, tak prieskumom verejnej mienky dosadil do úradu Čaputov. Pretože keby ten Kotleba, presne ako hovoríte, v tom čase nekandidoval, ja som mal 15, Kotleba mal 10, no budiš. Keby som len 8% jeho hlasov mal, lebo určite jeho voliči by v tom čase, vtedajší voliči, nevolili Ševčoviča ani Čaputovu ako ultraliberálov. Čiže 15 plus 8 by som mal 23, takže ja by som bol v tom čase... Prvé kolo vyhral. A dnes je obdobná situácia. Preto majú taký desivý strach ultraliberálne médiá a preto vyrobili falošný mýtus o absolútne nenarušiteľnej pevnej dvojici Korčok Pellegrini, ktorá postupí do druhého kola. Pritom Pellegrini všetky voľby doteraz prehral. A toto urobili 2 týždne potom, ako ledva naškrabal necelých 15% za stranu Hlas a o 2 týždne už má cez americký projekt na povalenie Ficovej vlády už má naraz 45%. Ten istý Pellegrini za 2 týždne. Tak kto tomu môže veriť? Ale toto pumpujú do ľudí, no. Verejnosti. Pritom všetci vieme, ako tieto prieskumy klamali ešte o jednej v noci, teda po polnoci, že Šimečka vyhráva voľby parlamentné. A títo toto ponúkajú a iba tým sa mainstream zaoberá. A samozrejme, keďže... hlavné správy spadajú do mainstreamu, tak aj hlavné správy. No, ide o to, že samozrejme mainstream, jedinú vec, ktorú chcú robiť, je ovplyvňovať akékoľvek voľby vo svoj prospech, alebo teda prospech svojich páničkov, ktorých pasú.
lebo za 1000 eur neochotný vlastnú mater predať, taká je realita. Hej. Žiaľ, ale, žiaľ, žiaľ. Ak by sa ma niekto mňa chcel spýtať, tak sa ma nepýtajte, alebo teraz vám to aj bez otázky. Na to odpoviem, že koho máte voliť, či Pellegriniho, alebo Korčoka. A ja vám vravím, teraz vám to vravím s plným vedomím. Je úplne jedno. Ak si chceš vybrať jedného z tých dvoch, je úplne jedno, ktorého budeš voliť. Hej. Úplne jedno. Hej. Niekedy sme mali také veci, vy to už nepoznáte, mladí, čo ste, že kopírák. Hej. No, tak si to daj dohromady, ako chceš. Ja len, aby ste sa zamysleli nad tými prieskumami. Tuto mám pravda. 25. február 2019. Teraz dobre počúvate, aké boli prieskumy. 25. februára 2019. Prvé miesto podľa prieskumu agentúry MVK mal Maroš Šefčovič s 30%. Druhé miesto obsadila Zuzana Čapútová s 19%. Tretí bol Mistrík so 14%. Koľkože to mal Štefan Harabín na 4. mieste vtedy? Zhodne s dneškom 8%. Aká bola nakoniec realita? Presne to isté. Presne ten istý kopírak. Ako ten istý scénar. Hej. Hej. Len Pellegriniho, teda Šefčoviča hraje Pellegrini a Čaputovu hraje Korčok. No a potom si spomeňme na ten slávny prieskum z 1. marca, kde v poslednom predvolebnom prieskume agentúry AKO vyniesol Zuzanu Čaputovú na prvé miesto 52,9% a Šefčovič mal 16%, Štefan Harabín 11% na treťom mieste. Tých povestných 52%. Ak ešte niekto verí prieskumom, tak to je jeho problém. Presne tá istá situácia, to ste dobre doplnili, to som už aj zabudol, hej, si toto rekonštruovať, tak mnisto som sa pamätal, ale na posúdenie a vyhodnotenie je to identický rozmer, hej, tohto volebného procesu. Identický. No a dokonca som si vytiahol ešte jeden prieskum, tu teraz, to som hovoril o tom, že Šefčovič má 30%, to bolo 25. februára. 26. iná agentúra zverejnila pre RTVS prieskum, kde už ale Zuzana Čaputová mala 23%, Šefčovič 20%. Tak sa to bude prevalovať aj na Korčoka. Z Pellegriniho. Viete, ale vy hovoríte, že to je taký istý scenár, ak raz tá schéma na tých Slovákov platí a funguje, keď ste takýmto jednoduchým spôsobom schopní ovplyvniť verejnú mienku a ich rozhodovanie, hej, prečo by ste to menili, mi povedzte? Z akého dôvodu? Ono, máte pravdu, hej. Ono sa im to podarilo vtedy a myslia, že sa im to podarí aj teraz. Ale zabúdajú na jeden alebo dva výrazné momenty, ktoré nehrajú v prospech zopakovania ich scenára do pozitívneho výsledku. V tom čase alternatíva mala silu možno 25%. A na tej alternatíve bez jediného billboardu som v tom čase ja mal takmer 15%. V tom čase. Dnes na alternatíve, to treba skutočne povedať, Fico s Dankom postavili národno-vlasteneckú vládu s liberálnym krídlom Pellegriniho. Veď rok a pol boli len tu, na Infovojne. Hej. Všetci. Bláha, Gašpar, Kaliňák, Fico, Danko, Huliak, Taraba. Všetci. Čiže dnes alternatíva
má minimálne 55 percent. Minimálne. Preto sa takto boja a preto vymysleli, hej, tento falošný mýtus o nikým nenarušenom tandeme Korčok-Pellegrini. Ale aj druhý moment je tu prítomný, že v tom čase o tomto scenári americkom Ševčovič, Čaputová sa nedalo hovoriť. Vtedy sme ho tak situačne nedokázali analyzovať okamžite. Čiže druhý moment tu je, že majú smolu v tom smere, že na alternatíve tento, hej, tento okatý umelo vyrobený okato umelo vyrobený tandem sa sprítomňuje na alternatíve. Preto, hej, je tu v tomto smere úplne odlišná situácia. Čo tak o programe, pán Harabin? Hovorili sme o všetkom možnom, ale čím chcete nalákať voličov, nerozhodnutých voličov do vášho košiara? No, pozrite, môj program je úplne jasný a ja som identický vo svojej konzistentnosti. Aj pred 5 rokmi. Označujú ma niektoré teraz ultraliberálne plátky, že už vtedy som šíril hoaxy, lebo som hovoril o príchode 11,000 migrantov, čo sa potvrdilo. No, ale to len také malé okienko. Ale kroky programu. No tak, pán redaktor. Ochrana suverenity štátu. Suverená zahraničná politika. Rozvoj medzinárodných vzťahov Slovenska aj mimo EÚ a NATO. Toto vysvetlím bližšie, potom budem pokračovať v ďalších veciach. Aj pán Korčok, aj pán Pellegrini, hej, a dobre, kolega Ntner povedal, že sú to ako kopirák, obidvaja, zhodne hovoria, že my sme pevne ukotvení EÚ a NATO. A o tej pevnej ukotvenosti oni myslia tak, že my bez EÚ a NATO ako Slovensko nemôžeme existovať. To znamená, že musíme slepo počúvať všetky príkazy a rozkazy, aj ktoré idú proti záujmom Slovenskej republiky, lebo sme pevne ukotvení. To znamená, sú to otrockí sluhovia, hej, svojich zahraničných pánov. Pretože ja tvrdím, že Slovenská republika má zahraničnú politiku viesť samostatne, nemá nadriadených, má svoju zahraničnú politiku, svoje zahraničné záujmy a má rozvíjať vzťahy tak ako Maďarsko napríklad. Aj Rakúsko. S Ruskou federáciou, BRICSom, Iránom, Čínou, Indiou, Brazíliou, Juhoafrickou republikou, arabským svetom, moslimským svetom. Toto je samostatná, neotrocky lokajská pozícia, pevné ukotvenie EÚ a NATO. Ja nehovorím a nespochybujem naše členstvo v EÚ a NATO, lenže samotné EÚ a NATO musí dodržiavať svoje zmluvy. Tým pádom nemôže hlasovať za protiruské sankcie, pretože je to v rozpore s Lisabonskou zmluvou, zmluvou EÚ, zmluvou o založení a fungovaní EÚ a samotnou chartou OSN, ktorá je právnym dokumentom pre všetky medzinárodné organizácie. Nemôže dodávať zbranie, lebo máme záväzky. Hej, máme medzinárodnoprávne záväzky, hej, ktoré nám neumožňujú do konfliktu. No, pán Harabin, evidentne umožňujú. A ústava hovorí v článku 1, odsek 2, toto dopoviem, pán redaktor, že Slovenská republika musí dodržiavať svoje medzinárodné záväzky. To je ústavný článok a dodržiavanie ústavy a zákonov je ďalším môjim bodom programu. Slovenská republika porušila toľko medzinárodných dohôd a nič sa jej nestalo, pán Harabin.
ako záujmy Spojených štátov sú nadradené akýmkoľvek medzinárodným zmluvám. Rozumiete? Pokiaľ by som bol úspešný. Prosím? To by som ja nerobil, pokiaľ by som úspešný, lebo to je taká istá obrana, keď mi páchateľ, obžalovaný vrah povie, ja som vraždil preto, lebo aj iní vraždili. Tak ako, kde sme? Kde sme sa dostali? Hej, že budeme porušovať ústavu, lebo iní moji predchodcovia v pozícii vrcholových predstaviteľov štátnej moci porušovali ústavu a dovolili zasahovať do vnútorných záležitostí Slovenska. Spýtam sa vás takto. Ako? Pán Korčok. Neviem, prečo volám pán Korčok, ale dobre bude. Slušne vychovaný chlapec, no. Hej. Tento americký rytelezec, ak on tvrdí, že on chce byť nejakou protiváhou súčasnej koalície, to znamená, že on chce proste, takisto jak Čaputová Zuza, chce, tam mi to už nešlo povedať, nehnevajte sa na mňa, ako Zuza Čaputová, proste on chce vyvažovať, hej, to znamená, že on sa postaví na stranu opozície. To bude taký prezident. Spýtam sa vás takto, pán Hrabin. Ak by ste sa stali prezidentom, boli by ste prezidentom koalície napríklad? Pán redaktor, zareagujem. Ináč by bolo dobre, keby ste ich pozvali tu, do vášho rady, aj pána Korčoka, aj pána Pellegriniho. Pán... Odpoveď bude nie, neprídu. No, ale treba to skúsiť. Ale nemôžu povedať, že ste mainstream v rámci alternatívy, keď ich pozvete. No ale môžem odpovedať na túto otázku. Pozrite, keď ste už spomenuli pána Korčoka, on hovoril, že on bude presadzovať liberálnu demokraciu. Že jeho hodnotou je liberálna demokracia. Môže toto povedať nie, že bývalý minister zahraničia, ale ani žiaden reprezentant štátu, ktorý len trošku rozumie právu, lebo naša ústava nie je založená, hej, nevychádza z ideológie liberálnej demokracie. Je to demokratický právny štát. Čiže už tu prezentuje, že nepozná ústavu tento človek. Ďalšia vec, a to už je, jadrne idem do toho, čo ste povedali. Zastavím, toto je dobrá myšlienka, a keby náhodou prišiel buď Korčok alebo Pellegrini, tak sa opýtam, čo je to tá liberálna demokracia. No, a spýtajte sa. Lebo ja to teraz neviem. A či to naša ústava pripúšťa, rozumiete? Bo naša ústava nie je založená na žiadnej ideológii. Čiže môže toto povedať reprezentant v akomkoľvek poste štátneho orgánu, na akomkoľvek poste. Nie, o prezidentovi nehovorme. No, a teraz tie jeho vyjadrenia, protiváha a tak ďalej. A zase len demonštruje totálnu neznalosť ústavy. Totálnu neznalosť ústavy. Lebo ústava vychádza z trojdelenia štátnej moci. Hej? Vždy sa bavme o práve, pán redaktor, lebo vždy to je len o práve. Niekto je, akýkoľvek orgán vždy musí dodržiavať ústavu, hej, a platné zákony. No a trojdelenie štátnej moci, zákonodárna, výkonná, súdna, prezident je súčasťou výkonnej moci. Výkonná moc má program, hej, prijíma zákony na realizáciu svojho, teda navrhuje zákony na realizáciu svojho programu, parlament potom prijíma tieto zákony, aby sa mohli plniť a riadiť štát, a prezident republiky vnútorne a navonok zastrešuje celú Slovenskú republiku a dohliada na riadny chod orgánov. Kde má Korčok napísané v ústave, kde, hej, že má byť protiváhou vláde? Kde toto je napísané? Viete, to je také myslenie ním prezentované, ktoré by som ja tak na pochopenie divákov ale aj poslucháčov charakterizoval, že jeho úloha je v rámci Slovenskej republiky má jeden štátny orgán utočiť na druhý štátny orgán. Môžete to ináč vysvetliť? Lebo prezident je štátny orgán, hej, vláda je tiež štátny orgán, čiže v jeho myslení je fungovanie a rozvoj spoločnosti
a štátu v intenciách, že štátne orgány sa navzájom majú napadať. Veď to je dačo strašné. To je dačo strašné. Veď prezident republiky tu nie je na to, aby si vyrovnával politické účty. Hej? Protirečivé, antagonistické záujmy politické voči vláde. Prezidentu je republiky na to, aby ten štát fungoval. Aby tu bol riadny chod štátnych orgánov. Aby tu bol rozvoj a na perspektíva dobrého budúceho žitia, zvyšovania životnej úrovne, aby sa uplatňovalo právo a zákony. Čiže vôbec vysloviť myšlienku, že on bude v opozícii k vláde, absolútne nepochopenie ústavy. No nevadí, ale podri sa, možno bude na hovno prezident, ale určite je dobrý straník. Aj. Ako partajník je úplne špičkový. Aj. Ale to nie je nič... To nie je žiadna cnosť, ktorú by mal mať prezident, že? Ste sa pýtali na moju pozíciu. Pozrite, ja tvrdím jednu vec. A v minulosti x krát som došiel do konfrontácie aj s predstaviteľmi momentálnych držiteľov politickej moci v exekutíve. Ale to nebolo v záujme útokov na kolegov, ministrov, alebo keď som bol v súdnej rade ako predseda na vládu súdna. To bolo v záujme riešenia problémov a odstraňovania nedostatkov. Nie v záujme konfrontácie a vyrovnávania si účtov. Čiže takisto by som v pozícii prezidenta pôsobil, ako som doteraz vždy vo všetkých štátnych funkciách pôsobil. Hej, keď niečo kritizujem a navrhujem riešenie, neznamená, hej, že som proti tomuto štátnemu orgánu. Čiže chcem povedať, že nikdy by som nebol v pozícii, že akceptujem všetko bez akéhokoľvek posúdenia z pozície prezidenta republiky, či to je na prospech Slovenskej republiky, na prospech jej národnoštátnych záujmov, záujmov občanov. A z tohto pohľadu by som konal. Ale nie konfrontačným a útočným spôsobom. Na čo? Spôsobom riešiacím problémy, ktoré vznikajú pri riadení štátu. A tí, čo ma poznajú, tak vedia dobre, hej, že keď si nikto nič nedovolil povedať, tak ja som vždy povedal. Ale nie v záujme nejaký liečenia osobných ambícií. Hej. Už nechcem tu opakovať tie veci, ktoré boli v právnej oblasti, špecializovaný súd, inšpekcia policajná, amnestie, no a vôbec hej, celý rad problémov v súdnej rade a tak ďalej. Ale že by som robil protiváhu, no tak to je nepochopenie zmyslu fungovania akéhokoľvek štátneho orgánu v podmienkach slovenskej ústavy. No a pokiaľ ste sa ma pýtali ďalšie programové veci, no tak určite by som nedovolil prijímať žiadne hodnoty, ktoré nám nie sú blízke. Ďalším bodom môjho programu je ochrana rodiny. Ochrana rodiny a zastavenie šírenia ideológie LGBTI, ktorá nie je predpokladaná našou ústavou a rozkladá nám rodinu, rod, spoločnosť a štát. A obidvaja, aj Korčok, aj Pellegrini, sú tými, ktorí sú za presadzovanie LGBTI ideológie. Som za zastavenie ilegálnej migrácie. A pokiaľ ide o legálnu migráciu, lebo v Davose sa preberali určité
otázky, že nám treba 100 000 pracovných síl. Tak vnútropoliticky treba urobiť všetko preto. My máme 300 000 ľudí vonku. To je kvalifikovaná pracovná sila. My nedávajme ani do budúcnosti vôbec len plány na to, že by išli peniaze na prísun iného genofondu, keď my môžeme navrátiť minimálne keď tretinu tých, čo sú vonku, to je náš genofond a sú to kvalifikovaní ľudia. A vôbec tie tendencie z Davosu, ktoré sú prezentované, že prísun migrácie ako potrebné pracovné síly, veď to sú klamstva. V Európe máme 25 miliónov nezamestnaných, tak treba týchto rekvalifikovať alebo naučiť pracovať a nepotrebujeme tu žiadnych migrantov. Čiže zastavenie ilegálnej migrácie a legálna migrácia je prípustná vtedy, až kým oslovíme našich občanov, čo sú v cudzine. Teda ďalej, žiadne cudzie vojska na našom území. Podpora domácej výroby a sebestačnosti všade, kde to dokážeme urobiť. No a samozrejme, dodržiavanie ľudských práv a slobod, podpora kvalitného vzdelávania. Nepripustnosť, hovorím ešte raz, to už ani len propagácie a politického presadzovania LGBTI ideológie. Podpora slovanskej kultúry, našej histórie a pamäti národa a vrátanie zákazu prekrúcania histórie. Ide nám o čo? Ide nám o zdravú populáciu. Takže to sú v súhrne body môjho programu aj s tými vsuvkami, čo sme rozobrali. Tak dáme prestávku. Dáme prestávku a potom budeme pokračovať. Dobré ráno, priateľe. Nie, už dobrý deň, už dobrý deň. Už sa blížime k 11. hodine, tak radšej dobrý deň však, Norbert. A už je to jedno. Dobrý deň prajem aj ja každému. Áno, máme tu prezidentského kandidáta. Začali sme kolo rozhovorov s prezidentskými kandidátmi. A hneď ten prvý, tuto pán doktor Štefán Harabín v štúdiu. Ešte raz vítajte. Ďakujem a pozdravujem a ja ešte raz všetkých. Ako poslucháčov vašich. Pán Harabín, chcem sa vás jednu vec spýtať. Čo vravíte na tie protesty, čo sa teraz dejú? Teraz nie z ideologického, čiste z ľudského hľadiska. Myslíte si, že tí ľudia, čo sú na tých ulicách, na tých námestiach, že ako plne chápu, o čom tam je reč? Ja, pozrite, by som to asi hodnotil takto. Čas je totálne zmanipulovaný a kúpený a tí organizátori berú za to ťažké peniaze. Nie všetci sú spadajúci do takéhoto koša. Čas ľudí zrejme prišla do kontaktu s justičnými orgánmi, či už normálnou prokuratúrou alebo súdmi. A zrejme mala negatívnu skúsenosť pri obracaní práva alebo robenia z čierneho bielea alebo naopak. Tak sa im podarilo do ich vedomia dostať predstavu, že jedine špecializovaná prokuratúra na čele s kriminálnikom Lipšicom toto tu všetko zachráni.
No a tí čo podliehajú propagande mimovládek a mainstreamu a nemajú vlastný úsudok, no tak žiaľ takýchto ľudí tam dostávajú organizátori, hej, ktorých cieľom je úplne niečo iné a nakoniec sa to zvrhlo už evidentne na prezidentskú kampaň. Ja už minule, keď som u vás bol, som rozprával. Ja toto považujem za totálnu slabosť alebo nerozhodnosť momentálnej politickej garnitúry, ktorá je pri moci, hoci hovorím, že to je to najlepšie, čo momentálne Slovensko má. Nehovorím, že to je najlepšie, akože čo by Slovensko mohlo mať, a čo, ale vzhľadom na výsledky volieb je toto momentálne najlepšie. Ja už som povedal, hej, konkrétne kroky, ktoré sa viažú, hej, podľa môjho názoru, hej, k slabým, hej, slabým, alebo pozrite, aj pán Korčok má plagáty. Si všimli? Jak samozrejme si všimli. Slušne, čiarka, ale rázne. To si treba všimnúť. Ale rázne. No tak tu treba rázne nastoliť právo, poriadok a ústavnosť. Už x krát som hovoril. Je nález ústavného súdu, ktorý hovorí, že slovenská ústava nepozná dve kategórie súdov. Čiže mal byť návrh na zrušenie špecializovaného súdu na prvom rokovaní parlamentu v super rýchlom konaní. Že Lipšic mal byť odvolaný, lebo uznesenie parlamentu je výsledkom trestnej činnosti organizované zločineckej skupiny Lipšic Krajňa Konečný, hej, ktorý toto uznesenie dostalo do funkcie, malo byť zrušené, hej, a poslanci spáchali trestnú činnosť hlasovaním. On doteraz je na čele špeciálnej prokuratúry a špeciálna prokuratúra s jeho zostavou produkuje, hej, vyfabrikované, aspoň tak toto prezentuje momentálna koalícia, bo spisy som nevidel, ale produkujú, teda hovoria, že produkuje vyfabrikované politické obvinenia, také nové na pána Gašpara, a oni ho tolerujú vo funkcii. To isté, existuje nález ústavného súdu o tom, že 5-ročné funkčné obdobie u člena súdnej rady nemusí byť dodržané. To jeho iniciátorom, autorom sú práve Mazák a Kolíková. Doteraz Mazák je členom súdnej rady. Je. Teraz do toho dajte spojitosť takého charakteru, že Eštok sa tu borí, hej, v konfrontácii alebo broji do Čurilovcov právnym spôsobom, úplne zákonným, pretože to je jeho právomoc. Tito sa s Kubinom na čele bránia a na tom istom súde sudcovia sú aj takí, ktorí nevedia, že v ich pôsobnosti to nie je. To je ten lepší prípad. A vydávajú rozhodnutia o odkladných opatreniach v prospech Čurilovcov. Pritom to nie je otázka právneho názoru. Keď ty nevieš, aká je tvoja pôsobnosť, to nie je otázka právneho názoru. Keď to nevieš, tak musíš byť disciplinárne stíhaný, zvlečený z talára. Susko, jak sa volá minister spravodlivosti, nepodal ani jeden disciplinárny návrh zatiaľ na nich. A keď to robia úmyselne, hej, no tak je tu trestná činnosť. Zase zneužitie pravomoci verejného činiteľa. A dajte to teraz dokopy. Hej, dajte to dokopy s tým, že Lipšic nebol od
teda zrušení z funkcie, tak to povieme. Tí sudcovia nie sú disciplinárne stíhaní a výsledok zápasu medzi Eštokom, ministrom a Čirilovcami nie je 8-0, ale 4-4. 4-4. Čo to znamená? Že tí, ktorí chcú porušovať právo a chcú ďalej postupovať nezákonne, neústavne a politicky, plnenie politických pokynov, im narastajú krídla. No a to vidia ako aj policajti, aj prokurátori, aj sudcovia. Čiže toto hodnotím ako, no, jak má Korčok plagáty slušne, ale rázne, tak to hodnotím ako nedôslednosť, neráznosť a za ústavnosťou, zákonnosťou musíte ísť rázným spôsobom. Dobre, vravíte teda, že nie sú dostatočne rázni. Mne sa tiež dá, že proste nejakým spôsobom bajatajú. A ako ja som ochotný pochopiť mnoho vecí, čo sa dá a nedá urobiť. Hej, a ako rýchlo sa to dá urobiť. Ale sú reálne veci, hej, ktoré nemusia vymýšľať, ak je tam nález ústavného súdu. Ten špeciálny súd mal byť zrušený hneď na druhý deň, ak zasadol parlament. Ako to je pravda. Hej. Takže otázka je, prečo to takýmto spôsobom robia. A my nezabúdajme ale, pán Harabín, že tí Čurilovci pôsobili aj za pána Kaliňáka, aj za pána Fica. A robili to isté. Ako, ja neviem, či si niekto tak myslí... Tak možno je tu aj odpoveď. Rozumiete, robili odpoveď. To isté, robili špinu. Myslíte, že vtedy nesedeli ľudia zbytočne vo väzbe? Rok a pol. Myslíte si, že vtedy nemočili ľudí? Čak ja tí policajti, viem, lebo ja som... policajta z vás nerobí policajný preukaz, služobný preukaz. Tí policajti nevedia robiť svoju prácu. Mňa by zaujímavalo, keby mi niekto dal, napríklad pán Eštok, ak príde ku nám, nech mi donesie proste všetky kauzy, ktoré oni vyriešili normálnym spôsobom zákonným. Mňa by to zaujímalo, že aké výsledky majú za sebou títo tzv. Elitní vyšetrovatelia. Rozumiete? Lebo mi to pripadá, že nie sú schopní si robiť svoju policajnú prácu, tak to robia takýmto nezákonným spôsobom. Ono to tak vyzerá. Hej? Ale je to jedno. Oni proste tie zákony porušili a mali by byť stíhaní. A to sa malo dávno vyriešiť tieto veci. A to, čo rozpráva Šimečka, je absolútne jedno. Rozumiete? A čo rozprávam ja, je jedno. Proste porušil si zákon a ideme. To netreba nad tým teraz rozmýšľať 3 mesiace. Či to nechápem správne. Či keď ja spácham trestný čin, ale Šimečka povie, že som ho nespáchal, tak a sa všetci sudcovia, prokurátori, vyšetrovateľe poserú a nebudú ma stíhať. Lebo ak je to tak, tak hneď po obede sadám do auta, idem za Šimečkom a ideme sa kamarátiť. Rozumiete? Veď toto je hrozné. Treba sa nad tým zamyslieť, nad týmto. Tak ja neviem, ako, tak nech je tam Šimečka teda, tak nech sudcov poslať domov, vyšetrovateľ poslať domov a Šimečka s Todovou nám povedia. Koľko peňazí sa už... No, a potom ten Šimečka nech berá aj 50 000. Ja mu ich doprajem. Však ušetríme strašne veľa peňazí na týchto neschopných sudcoch, prokurátoroch a vyšetrovateľoch. Však Šimečka, Todová si tam sadne, ukážu prstom, ty, ideš tam, koniec. Odťať. Hej? A Alois Baránik, Baránik bude hovoriť, koľko kto má dostať rokov títo, podľa verejnej mienky, pochopiteľne. Títo experti. Rozumiete, tak buď sme nejakým spôsobom nejaký štát, ktorý má nejaké pravidlá, hej? Tiež nevybehnete na fotbalové ihrisko, na fotbalový zápas s hokejkou v ruke pre Boha živého. Tam by to bolo niečo nehorázne. Hej? Ale zabíjať ľudí, mučiť ich, nezákonným spôsobom ich strkať do basy, hej, porušovať zákony, urobiť špeciálneho prokurátora niekoho, kto zabil človeka na prechode prechodcov, to je všetko v poriadku. A potom mi povedzte, že nie sme banánová republika. A sú tam už 3 mesiace, teraz už 100 dní prešlo a furt proste to
To existuje. Okrem iného, Roman Konečný, hej, ktorý podľa mňa zásadným spôsobom ohrozil bezpečnosť štátu, hej, kde stále je tam? Hej? Rozumiete? Všetci sú tam. Všetci. A robia to isté, čo robili doteraz. A potom sa Fico postaví na tlačovku a začne si sťažovať. A na čo? A k čomu? No čo už? Ty sa rozčúlil. Nie, rozčúlil som sa, len proste, rozumieš, ako, zamyslel. Ako môžu aj smeráci odrbávať ľudí chvíľu, hej, ale ako do nekonečne sa to nedá. A sú veci, ktoré sa dajú urobiť hneď a mali ich urobiť a neurobiť, a sú veci, ktoré proste trvá čas. My to chápeme. Hej? Ale začína to, lebo sa začínajú vyfarbovať a začína to vyzerať ako odrb zase. Rozumieš? To je iba môj... Tak to vidím ja. Možno pán Harbin to vidí inak. Ja neviem. Pozrite, pán redaktor, ja ako zareagujem na ten váš začiatok. Ja som v trestných spisoch videl, hej, ešte počas pôsobenia, čo sa dialo aj počas obdobia, kedy bol ministrom vnútra Kaliňák, a ja som všetky nezákonnosti likvidoval, hej, preto som bol terčom útoku aj zo strany vtedajšieho pána Kaliňáka, hej, však sa pamätáte. My urobíme všetko preto, aby sme zrušili rozhodnutie najvyššieho súdu. Čiže ja som sa voči tomu ostro ohradil, ale som bol disciplinárne stíhaný za to. Nakoniec som bol očistený, všetko, ale ja žiaľ musím potvrdiť vaše slova. Hej, pokiaľ ide o personálnu skladbu, hej, či už policajného, prokurátorského, vrátane sudcovského zboru, tak tam, pokiaľ neurobíme základné, elementárne, fundamentálne kroky v smere výchovy, procesu, prípravy na povolanie vyšetrovateľa, prokurátora a súdcu, tak ako to bolo pred rokom 89, tak sa nepohneme z miesta. Dokonca tvrdím, že aj s vzhľadom na COVID obdobie, ktoré tu bolo, a teda tieto už spomínané profesie, ktoré mali zabrániť tomu, čo sa dialo, sa defraudovali. Čiže bude treba asi prijať určitú obdobu lustračného zákona. Hej? Lebo nie je možné akceptovať to, ako sme aj minule rozoberali tú jednu vec, že by dôchodkyňa bola vlačená po zemi a ešte jej a v rozpore so všetkým spáchaná na nej trestná činnosť, hej, ubliženia na zdraví, obmedzovania osobnej slobody, zneužívanie pravomoci a ešte súd rozhodne uhradiť škodu. Jej, lebo policaj bol tak horlivý, že si sám vylomil zuby. Dnes idem tiež na pojednávanie práve v COVID. Pauze pred tromi dňami mi pán Butvin napísal, hej, prosbu, či by som nešiel na pojednávanie do Petr Žalky. Teraz ste mi nahrali na smeč, ale základná myšlienka je, že bude sa treba vysporiadať s týmito rozhodnutiami a hovorím, ako podrobiť lustrácii týchto, tak ty ako môžeš naďalej obliekať talér, keď ty si nevedel, že platí ústava, si nevedel, že platia dohovory, ale tá pomalosť a ráznosť. No vysvetlite vy mi, ako je možné, že Mikas je vo funkcii. Stále, napríklad. Hej. Vysvetlite mi toto. No inak, ale poviem vám jednu vec, keď sa vrátime ešte... Toto nie je už nieraznosť, nedôraznosť. Toto je totálna slabosť. My podľa mňa, ja osobne si myslím, hej, že my, lebo mám pár kamošov, sudcov a nejakých spolužiakov bývala, kde čo, a poznám to trošku, hej, ako to chodí, a viem od nich im iné veci, ktoré nemôžem tu rozprávať. Ale my máme problém. My máme problém so sudcami. Rozumiete? Lebo pozrite sa, hej, ja som sudca a áno, budem sa tváriť, že ja som niekto. A viete prečo? Lebo od páchateľa
cez vyšetrovateľa a prokurátora, to u mňa končí trestná činnosť, chlapci a dievčatá. Ja som tu, ktorý ti povie, že proste si porušil zákon. Ja to zastavím. Trestnú činnosť aj prokurátora, aj vyšetrovateľa, aj páchateľa. Cezo mňa to už ďalej nejde. Tu je právo, tu všetci zastanete, moji zlatí. Hej. A toto sa nedieje. Plno ich je uplatených, plno ich je vydierateľných. Viete, lebo keď chlastáte, jazdíte autom a policajti vás chytia, no tak potom čo chcete s tými policajtami? Príde čokoľvek, príde za vami ten policaj a povie, počúvaj, potrebujem túto poboskať topánku a vyleštiť ju, tak ten sudca to urobí. No tak ako, ako môžeme takto fungovať, mi povedzte? Keď to, čo to má zastaviť všetku špinu, je špinavé samé o sebe. No veď čak takým spôsobom personálne vznikal špecializovaný ano. Súd. Tí ľudia, ktorí pre alkoholizmus Klemanič, hej, Spiskej Novej Vsi, Sábova pre disciplinárne delikty, prokurátorka v Humennom, hej, Hrubala, narkoman, hej, alkoholik, Zaleská, hej, pre príslušnosť z lejbicite. Ale tak to snad nie je problém. Ľudia, ja myslím, všetko no. vydierateľní ľudia. Hej. Čiže títo ľudia, ktorí vôbec nemali obliekať taláre, obliekajú akože špičkový obliekajú taláre špičkového elitného súdu. No a keď on je tak médiami prezentovaný a oni porušujú hlava, nehlava zákony, hej, ústavu berú do väzby bez toho, aby boli prítomné väzobné dôvody, no tak potom to máte ako ryba smrdí de facto od hlavy, potom z tí ostatní sudcovia a prokurátor, no tak my si tiež dovolíme toto všetko. To ja som raz spomínal, hej. To máte ako keby najväčší grázli vo Veľkej Británii, hej, trestanci, namiesto toho, hej, kriminálnici, namiesto toho, že ich deportovali do Austrálie, aby tam osídlovali, tak by ich deportovali do britského parlamentu. Tak my tých najväčších, no, už som ich menoval, akých, tak namiesto toho, aby opustili taláre, oni sú inštalovaní do špecializovaného súdu s raz takým platom ako ostatní sudcovia. No a tento súd nie je zlikvidovaný. Hej. Hoci to predpokladá ten nález ústavného súdu, on nie je zlikvidovaný. Veď nie je podstatná prokuratúra ani vyšetrovačka, keď oni tam páchajú nezákonnosti a keď na ich vrchole inštančne je normálny súd, ktorý nemá takúto personálnu skladbu ako špecializovaný, no tak jednoducho ruší nezákonnosti, nezobere do väzby, hej, a v sudcovskej hantírke otrepe im hlúposti o hlavu, tak sa nezákonnosti nebudú diať. Darmo vy zlikvidujete špeciálnu prokuratúru, keď tam príde druhý Lipšic, hej, a špecializovaný súd bude akceptovať všetky neústavnosti, tak ako no, škrabať sa pravou rukou na ľavom uchu, rušiť špecializovanú prokuratúru a nešpecializovaný súd, tak to je ako, ja hovorím ešte raz, nepochopiteľné. Všetko so všetkým súvisí a potom to samozrejme vplýva nielen na právne vedomie ľudí, hej, ale na vedomie a podprahovo, hej, na sudcov, prokurátorov a policajtov. Si môžeme dovoliť všetko. Ja len pripomeniem, že hovorkyňou polície stále zostáva pani Barbile. Áno, je tam. A tak ako, čo mám na to povedať? Ja len ako, keby ste chceli vedieť, ja to len tak pripomeniem. Vidíte, dvaja sudcovia najvyššieho súdu sa bili pred budovou najvyššieho súdu. Doteraz ste videli, že by boli stíhaní alebo nie? A ide všetko o politických otrokov. Či už Paluda, alebo,
alebo Kliment. Hej? Ďalší sudca Brada, člen súdnej rady. Hej? Opity chytený autom. Hej, toto je presne, čo ste rozprávali. Ináč treba povedať, že všetko sú to kritici Harabina ako v minulosti. Rozumiete? Hej? Že ja som bol zlý. Tak preto ich nemáte rád. Sudcovská elita. Hej? Sudcovská elita. Viete, ono, mne je to, ako mne je to celkom 30, že či on má alebo nemá rád Harabina. Hej? Ja ho platím a platím ho za to, aby presadzoval a donútil ostatných dodržiavať zákony. Hej? A či on má rád Harabina, alebo nemá, mne je to úplne jedno. Nie, ja som hovoril o kritikoch Harabina, nie, že má rád Harabina. No však dobre, to je jedno. Tak nech si kritizuje, čo chce, mi to je jedno. Ja ho neplatím. Rozumiete, tu treba chápať ďalší rozmer. Sudca nie je nejaký Ježiško, ktorého nám zoslali z neba. To je zamestnanec štátny. My ho platíme za to. A on si svoju prácu nerobí. A toto je problém. A kdejaký grázel je vymenovaný za sudcu. A ja neviem, že všetci, však dobre, sa urážate, koľko chcete, to je úplne jedno. Však sami vy vidíte, a vravím vám ešte raz, poznám sa so sudcami, a viete veľmi dobre všetci, ktorí ste normálni, že to je nehorázne, čo sa deje. Že to je nehorázne. Hej? Ale ideme protestovať. Prečo nie? Aby sme udržali status quo. Lebo nám je najlepšie so sviňami v bahne a v tej špine sa váľať. A keď náhodou by to niekto chcel nejak pokropiť vodou alebo pozamietať, no tak hneď sa postavím na zadne a hneď ideme protestovať. Lebo my chceme, jak také prasce, žiť v takomto marazme. Veď to je hrozné. Pán Harabin, pustíme ľudí na vás. Týždeň po voľbách idú protestovať. Tak v podstate, hej, teda. Ideme pustiť ľudí na vás za chvíľko. My sa zatiaľ zahráme. Dobrý deň, priatelia. Dobrý deň, prejme. Ja ešte jednu otázku sa chcem spýtať, pána Harabina, ak môžem, než pustíme ľudí. Vydržte, prosím vás. Hej. Pán Harabin. Čo už ste bol? Čo hovoríte na tie zmeny v trestnom poriadku, v trestnom zákone, čo navrhujú smeráci? Zdá sa vám to až taká hrozná vec? Ja, v podstate z toho sa, pán redaktor, urobila téma absolútne neopodstatnenie a tiež mám výhrady voči reakcii koaličných politikov. Veď to treba ľuďom vysvetliť, že nejde tu vôbec o to, či tá trestná sadzba bude vyššia a nižšia. Podstata je vždy v tomto smere, myslím, úplne inde a zase sa vracame ku kvalite personálnej skladby sudcov. Veď aj v Rakúsku majú sadzby napríklad od 1 do 16 rokov. Tá sadzba má rozpätie, či je vyššia, či je nižšia, to je úplne jedno. Vždy tu rozhodujúcim faktorom je kvalita odborno-profesionálno-charakterová u sudcu. Hej, ten sudca v rámci sadzby dokáže posúdiť primeranosť a spravodlivosť trestu. Hej, vzhľadom na okolnosti spáchania skutku, spôsob spáchania, či brutálny, či... Pozrite sa, možno slniečkári, vydržte chvíľku. Doterajší pán Harabin, následný život, ochrana... Možno, pán Harabin, haló. Toto vôbec nie je problém. Počúvajte, toto. Možno slniečkári vedia, akí sú tí sudcovia tam. Hej, možno vedia, čo sú to za kadre a nechcú im dať väčšie právomoci, viete? No tak, pozrite, ja nechcem to rozvíjať ďalej. Hej. Práve tie ultraliberálne tendencie vnášané do justície idú ďalej. Hej. Toto je len zastierka. Za tým treba vidieť ďalšiu vec. Hej. Ich tendencia je nasúkať sadzby, potom vylúčiť ľudský moment, hej, moment sudcu, a nasadiť do rozhodovacieho procesu automaty. Hej. Toto je ďaleká myšlienka. Vieme, jak sa otvárajú Overtonové okna. O toto tu ide. Čiže my, keď chceme riešiť problém, musíme mať superkvalitnú výchovu sudcu, teda aj vyšetrovateľa, prokurátora, sudcu predtým,
Hej. On musí byť daný do osobitnej výchovy konkrétnej osoby, ktorá bude zodpovedná za prípravu tohto človeka, ktorá zobere aj príplatok a príplatok vráti, keď ten sudca neurobi skúšky alebo nebude dobre pripravený. A potom samozrejme previerkový proces rozhodovací, teda výberový a tak ďalej. Toto je podstata. Ale oni to zámerne chcú nasúkať sazby a počítače budú riadiť ultraliberáli a komu budú chcieť, tak dajú cez počítač prísny trest, tomu cez počítač dajú taký trest. Hej, tu ide, tu o toto ide. Hej. Máme prvý telefonát, počúvame. Pekne pozdravujem do Infovojny obidvoch chlapcov aj váženého hostia, pána Harabina. Máte môj hlas určite, pán Harabin, súhlasím so všetkým, čo ste doteraz hovorili, hlavne čo sa týka LGBT, váš postoj k NATO, k EU, aj dodržiavanú zákona, ale tiež nesúhlasím s tým, čo Fico hovoril o tých 100 tisíc ľudí, čo tu máme, tých prijať zamestnancov, našich ľudí treba zamestnávať v prvom rade, s tým to všetkým súhlasím. Čiže máte môj hlas, ale moja otázka znie, a to je môj súkromný taký názor, že aké vy máte postoj, bol podľa vás Kiso vojnový zločinec alebo nie. Ďakujem, budem počúvať, pekný poženaný deň a všetko dobré, som vás volič, pán Harabin. Ďakujeme. Pozdravujem vás a ďakujem za dôveru. Treba tu rozobrať, tým pádom, ale už keď je tak dôležitá otázka, tak ju asi zodpovieme, ale by som poprosil redaktorov, aby mi aspoň 5 minúty neskakali do reči. Máte pocit, že sa volám Kovačič Hanzo? Nie, ale teraz by ste možno skakali do reči len z toho titulu, že vás budú naháňať iní voliči, čiže taký pocit vôbec nemám. No, o čo ide? Treba povedať súvislosti. Hitler bol nástrojom anglosasov. Evidentne na zlikvidovanie Slovanov a na oslabenie Ruska v tom čase v podobe Sovietskeho zväzu. Nešlo o... nebola podstata to, že to je komunistický režim alebo nekomunistický režim. Podstatou bolo, že po vytlačení trockistov z bývalého vedenia Sovietskeho zväzu Stalin budoval národno-vlastenecký štát. To bola podstata a ten konkuroval Veľkej Británii aj po suši, aj už ako vtedy dominantnej námornej veľmoci. Čiže už po Versajskom alebo v Versajskej zmluve boli položené základy, evidentne základy na novú vojnu. Veď ako ekonomicky rozbité Nemecko naraz začalo prosperovať cez anglosaské banky. Čiže Hitler bol taký nástroj, aký som hovoril. No. A preto, aby ho popohnali k útoku na Rusko, tak mu obetovali, mu podhodili ako psovi kost Československo. Čiže čo treba povedať? Tak Mnichovský diktát, vieme, Mnichovská dohoda. Tam s Hitlerom kto rokoval? Chamberlain, Daladier a Beneš, ktorý mal opevnenia na Sudetoch, takého charakteru, ktoré Hitler povedal, že by nikdy nebol možné ho preraziť. Beneš ako lokaj anglosasov zradil Československo, teda aj Slovensko, aj Česko. Čiže keď niekto tu zradil, tak to určite nebol Tiso. Ale to bol Beneš. Veď vtedy Stalin, sledujúc svoje záujmy, mal aj zmluvu, bola zmluva Československo-Francúzsko-Sovietská o vzájomnej pomoci. Stalin chcel chrániť svoje hranice na území Sudet. A Beneš to odmietol. Beneš to odmietol, lebo musel počúvať Chamberlaina Daladierho. Kto rokoval s Hitlerom? No, Chamberlain Daladier. Tým, že mu odovzdali Československo, odovzdali mu v tom čase, ja teraz neviem tie čísla presne, 40% svetovej produkcie zbrojárstva. Hej? A všetko bolo
v záujme likvidovania Slovanov ako konečného cieľa. No a Tiso sa v historických súvislostiach ocitol v takých okolnostiach, kde išlo o rozdelenie Slovenska medzi Polsko a Maďarsko. Všetci vyčítajú, že Tiso, že Tiso bol, alebo Slovenská republika bolo satelitom, satelitom Nemecka. A Francúzsko nebolo satelitom Nemecka. Veď 80% bojaschopného obyvateľstva Francúzsko bojovalo vo Wehrmachte a polsko-pilcúckého a potom v iných personálnych skladbách, veď 1,5 milióna bojovalo vo Wehrmachte. 1,5 milióna. Čo chcem povedať? Hej? Čo chcem povedať? Že to, čo vytýkajú Tisovi, akože vojnový zločinec, to je absolútna nepravda. On v týchto politických pomeroch na Slovensku robil, čo sa dalo v tom čase. Hej. Tu boli dva politické prúdy. Pronacistický a jednoducho nehitlerovský. No a Tiso zastával ten nehitlerovský postoj. Veď vojnu vypovedal Tuka. Veď tedy mu Tiso nedal ani prijímanie, lebo Tiso nechcel vojnu so sovietským zväzom. Dokončím len myšlenku a tým pádom zodpoviem všetko. Ja som bol na jednom seminári, Rybas, to je ruský historik, a taká beseda s ním bola to asi 2-3 roky dozadu. On ináč napísal viaceré publikácie, aj pravdu o viacerých osobnostiach v Sovietskom zväze, vrátane Stalina, a teda Rybas povedal, nenada bylo vešať Tisa. Tiso nebol v takom úzkom vzťahu s Hitlerom ako Chamberlain, Daladier, Pilsudský, Petén. A úplne na záver a zodpoviem všetko. Čo povedal minule, myslím, že to bolo na Valdaji, prezident Putin. Čo povedal? Že ktorí boli vojnoví zločinci a spolupracovníci Hitlera? Vlasov, Bandera, Kissling a Petén. Vôbec nespomínal Tisa. Čiže toto je odpoveď na moju otázku. Poprosím vás, pán Harabin, skráťme tie odpovede. No, dobre, zútnime to. Hrdinský poslucháč týždňa vydržal na linke 7 minút. Dobre. Nech sa páči, počúvame. Ďakujem, zdravím vás, Vlady Križovaný. Pán Harabin, doktorka Krajníková mala pred pár dňami na Slobodnom vysielači reláciu, kde spomínala, že v Palekšinciach pri Nitre bol pán Kotlár plus ona a myslím, že aj vy a ešte nejaké iné ľudia a bavili sa tam o nejakých krokoch ohľadom vyšetrovania covidových vecí. Dovolal sa do jej relácie poslucháč, ktorý tvrdil takúto hypotézu. V Bielorusku COVID nebol. Tvrdil, že nebol preto, lebo Lukašenko neprijal úplatok vo výške 75 miliónov dolárov a tvrdil následovne. Ak my na Slovensku zistíme, že COVID tu bol preto, lebo niekto prijal nejaký úplatok, tak potom treba nájsť tých, ktorí takéto úplatky prijali. To poprvé. Po druhé... To je parketa relácii... Žilinku. No jasné. Aj v tejto relácii bolo spomenuté, že Mikas je ešte stále na svojom mieste a je mu podobný. A nie je toto nejaké divné? Nie je to vyšetrovanie iba také nejaké, že zahráme to do autu, zahráme sa na chrumkavý, že ideme to vyšetrovať a popri tom všetkom bola tá mašinéria a za mašiny sa sami beží. A ešte iné povedala doktorka Krajníková, že tí ľudia, ktorí odmietli zaplatiť pokuty, majú teraz sa na krku exekúcie a to takým štýlom, že jednoducho im tie pokuty bez ich vedomia sú strhané z účtov. Je toto celé teda v poriadku? Čo s tým? Nech sa vám darí, ďakujem, všetko dobré do počutia. Zodpoviem hneď a stručne, lebo Adrian ma atakuje a celku správne, aby sa iní dostali. Ale, pán Harabin, ale keď si budete aj skákať do reči s poslucháčom, tak z toho nemá poslucháč. Ostatní z toho nemajú nič, lebo nie je rozumieť. Jasné. Berem to. No, o tej amnestii sme minule tu rozprávali, že to je vecou vlády, aby títo ľudia ďalej neboli šikanovaní. To je prvá vec. Druhá vec, ja vám poviem, prečo Mikas nie je odvolaný. Komu patrí rezor zdravotníctva? Nenáhodou Pellegrinimu? Cez Dolinkovu? Tak ako ja iné veci... Čo bolo prvé, čo urobila?
aby všetci sa mohli opýchať s týmito, týmito látkami, takže áno, je to tam. A tam som vám skočil do reči, hovorím čak ako tu presne, tu nielen uplatková trestná činnosť, tu bola iná trestná činnosť, veď tu zneužívali právomoc verejného činiteľa vrátane Mikasa všetci, a opakujem to stále, prvý Matovič, ktorý povedal verejne ako premiér, že pokiaľ sa nedáte zaočkovať, tak vám nedáme zdravotné poistenie, ktoré platili. Tu máte trestnú činnosť v priamom prenose, nátlaku, v najkvalifikovanejšej, najprísnejšej skutkovej podstate. A dokonca aj pán Pellegrini, on začal 2 mesiace robiť tieto nezákonnosti a potom v maji povedal, pokiaľ by som ešte bol ja premiérom, polovica Slovenska je zaočkovaná. Veď toto, to je vyjadrenie hodné. Ani Hitler také vyjadrenia v začiatkoch uchopenia moci nepal. To je diktatorské vyjadrenie. A to je aj návod na trestnú činnosť vo vzťahu k iným. Hej? Lebo on už bol iba ako poslanec. No, ja vám garantujem, že pokiaľ by som sa stal prezidentom republiky, tak ako urobím všetko preto, aby táto trestná činnosť akéhokoľvek charakteru ekonomického, korupčného, násilného bola vyšetrená, vydieračského. A určite nedovolím, aby čo i len jeden občan bol zaočkovaný násilne, nedobrovoľne. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Prajem dobrý deň všetkým. Pán doktor, v súvislosti ešte s prezidentskými voľbami, lebo my tu máme na Slovensku nejaké pravidlá, ktoré by mali fungovať v rámci prezidentskej kampane. A ako vieme, že v minulosti boli porušené, byť príklad Andrej Kiska, vlastne aj Čaputová, len to nejako nebolo doriešené. No a ako my môžeme ako národ fungovať ďalej, keď toto sa proste ignoruje? Napríklad aj tieto protesty, čo sú teraz, sú pred volebnou kampaňou Ivana Korčoka. Priznalo sa to verejne aj v médiách, teda Trúban to priznal. No a vieme dobre, že koľko peňazí ide na tieto protesty. Čiže nie je to tiež súčasťou predvolebnej kampane? Nemalo by sa to odrátať z celkovej sumy? Ďakujem pekne. Do počutia. No, položili ste zaujímavú otázku, ale tu sme v stave, kde na najvyšších poschodiach moci sa nedodržiava ústava, platné zákony, tak potom samozrejme tí páchatelia, ktorí v tomto smere majú takúto motiváciu, nemajú žiadne zábrany a konajú nezákonne. Zase sme pri parkete, ktorá spadá do kompetencií generálneho prokurátora a orgánov činných v trestnom konaní, že majú analyzovať, majú povinnosť ex offo začať trestné stíhanie. Máme ďalší telefonát, počúvame. Haló. Haló, dobrý deň. Jozef Odbanoviec. Dobrý deň. Rozprávame tu, už opakujeme sa stále, že vlastne sú pri vláde a nič nerobia. Ja s tým tiež súhlasím. Rozprávalo sa o tom, ako polícia sústavne porušuje zákon. Rozprávalo sa o tom, ako sudcovia porušujú zákon. Ja mám na pána Arabina otázku. Dokedy budú sudcovia meniť zmene zápisníc neprospech strán, to znamená obyčajných ľudí, to znamená, dokedy vlastne táto vláda, ktorá spomínala, že budú sa meniť pravidla, že začnú sa robiť vlastne odstraňovať nezákonnosti, alebo dokedy budú policajti porušovať zákon tak, že budú klamať, že budú predvolávať ľudí, takže budú spisovať úradné záznamy, ktoré sa nebudú riešiť a tak ďalej. Skúsim, že či ako prezident bude mať na to nejaké páky, aby to vedel vyriešiť, keby som náhodou tam dostal. Ďakujem pekne za odpovede. No, pozrite, otvorili ste otázky, ktoré spadajú do kompetencie ministra spravodlivosti, ministra vnútra a generálneho prokurátora. Tí majú svoje povinnosti presne dané, jednak podľa kompetenčného zákona, potom podľa trestného poriadku, trestného zákona. Prezident republiky priamo nemôže vstupovať do
jednotlivých konaní, ale samozrejme môže vplývať na to, aby sa do programového vyhlásenia vlády dostali veci, jak som tu spomínal, aj napríklad lustrácia jednotlivých osôb, ktorí napáchali zákonnosti a musia opustiť tieto pozície. No, a v tomto smere môže prezident republiky si pozvať ministra vnútra, rokovať aj s ministrom spravodlivosti a otvorene sa pýta, čo urobil, ako mieni postupovať, čo chce robiť v smere tejto nápravy a tak ďalej. Čiže môže ísť na zasadnutia vlády a môže ich konfrontovať s problémami, ktoré nie sú riešené. Máme ďalší telefonát. Počúvame. Dobrý deň. Dobrý deň. To je poslucháč od Levíc. Jednu otázku na pána doktora. Či je nejako zabezpečené kontrolné sčítanie hlasov v každej okrskovej komisii, tak ako to bolo v parlamentných voľbách? Lebo keď to nie je zabezpečené, tak viem, že vyhrá SED. Ďakujem pekne. Vo volebnom štábe máme osobitnú komisiu na čele s konkrétnou osobou, ktorá zabezpečuje účasť vo volebných komisiách cez moju kandidatúru. Snažíme sa obsadiť všetky komisie. A v tomto smere, keď máte nejaké persony, ktoré by z určitého regiónu, lebo sa to robí celoplošne, a čo nemáme ešte obsadené, tak by sme tam ich delegovali. Telefón opäť zazvonil, počúvame ďalšiu otázku z poslucháctva. Nech som progresívny. Dobrý deň, tu je Žochárka Sonia. Pozdravujem pána Harabina a vás, chalani. Dobrý deň. Pán Harabin, chcela by som sa vás spýtať jednu otázku. Pán Kotleba už vyzbieral vyše 20,000 podpisov. A Andrej Danko takisto má v prieskumoch, síce tie prieskumy sú ako prieskumy, ale cez 3%. Víc, blízko 11%. Nie je to treštenie pronárodných voličov a nebolo by rozumnejšie, keby ste sa stretli všetci traja a dali svoje v podstate svojim voličom odporúčili, že tomu, kto má najväčšiu pravdepodobnosť sa dostať ďalej? Ja nevylučujem stretnutie s pánom Dankom, ktorý teda hovorí o podmenečnej účasti vo voľbách. Pokiaľ ide o pána Kotlebu, toho sme už tu rozoberali, jeho motivácie, ktorý ide jednoznačne si robiť prieskum verejnej mienky, tak ako to povedal pred 5 rokmi, takže myslím si, že u človeka, ktorý vedel, čo ide robiť pred 5 rokmi, že ide robiť prieskum verejnej mienky a nedokázal analyzovať, že týmto spôsobom voliť Čaputovu alebo Ševčoviča, tak ide o osobu, ktorá nemá nejaké vôbec elementárne znalosti, predispozície vo vzťahu k analyzovaniu situácie, vo vzťahu k konceptuálnemu riadeniu štátu a vôbec nevie predpokladať, čo svojou činnosťou a aktivitami robí. I tak to je ťažko rozprávať s takým človekom. Zase zvonil telefón. A práve v tejto chvíli ten dotyčný aj zložil. Takže si počkáme na ďalší telefonát. Vážení páni moderátori, prosím, odovzajte moju otázku pre prezidentského kandidáta doktora Štefana Harabina. Mnoho ľudí súhlasí s jeho názormi, avšak im prekáža spôsob ich vyjadrenia. Mne napríklad prekáža to jeho uchechtávanie sa, najmä pri vážnych témach, možno zohľadniť osobné zvyky, avšak pri zastupovaní vo veci štátnych záujmov je taký zlozvyk nežiadúci. Nemáte v pláne podstúpiť výcvik retoriky? Pozrite, nikto mi nikdy nevyčítal chechotanie pri zastupovaní Slovenskej republiky na najvyšších bilaterálnych medzištátnych úrovniach. A keď komunikujete v rádii, tak máte svoju originalitu, svoju podstatu a to je iná úroveň komunikácie. Nikdy mi nikto na pojednávanie
vyjednávaní za 40 rokov nevznesol námietku, že som sa chechotal. Dáme ďalší telefonát, možno iná otázka. Haló? Áno, dobrý deň, Felix pri telefóne. Ja mám pre pána doktora jednu takúto otázku, že ak bude prezidentom zvolený, či bude chodiť do takýchto médií, aby občania mohli podávať takéto otázky o hľade životných problémov a ich riešení. Takýto benefit ešte nemali žiadny pán kandidát prezidenta Slovenskej republiky, ak chce zastupovať občanov Slovenskej republiky. Pán poslucháč, ako ja som vo svojich názoroch konzistentný. Ja neobraciam kabaty, to je prvá vec, takže samozrejme, že budem chodiť do médií, ktoré objektívne informujú. To je prvá rovina, ale nielen to. Budem chodiť aj na rokovania vlády, parlamentu, aj na pojednávania súdov, lebo tu sme často rozoberali otázku personálnej skladby súdov. Tak ako som ako minister spravodlivosti som chodil, len som si sadol, hej, a zmapujem situáciu aj v justičnej oblasti a tým pádom podám správu, hej, do vlády, do parlamentu o stave zákonnosti v rozhodovacom procese sudcov napríklad. Hej, lebo tak samozrejme všetko v rámci kapacitných možností. Čiže určite nebudem mať toľko možností chodiť na súdy, ako som chodil v pozícii ministra spravodlivosti. To je logické. Máme ďalší telefonát zo Švajčiarska. Pojedač dier ve mentáli. Počúvame. Haló. Haló. No, veď ste sa dovolali, tak prosím, položte otázku. Dobrý deň, zdravím všetkých, tu je Vlado z Prešova. Len jednu vec. Pamätám si, ako pán Huliak rozprával ohľadom Matoviča, ako si dosadzuje, a nie len on, ale aj ďalšie, ako si dosadzuje svojich ľudí do krajov a tak ďalej. No a potom sa dočítate, že pán Huliak si dosadil svoju partnerku ako riaditeľku kancelárie generálneho riaditeľa štátnej ochrany prírody. Tak potom si sa zamyslíte, a aká je toto vlastne zmena. Alebo vodu kážem, víno pijem. Ďakujem pekne, budem počúvať. No, zmena je podstatná, vážený pane. Zmena je podstatná. Sedí tam teraz on a nie ten, kto tam bol predtým, že? Opýtame sa pána Huliaka, keď to bude. Prečo nie? My toto sa opýtame. No... Ja vám poviem jednu vec. Viete, čo je to? Čím teraz prechádzate za posledných pár dní? Keď po riadnej chlastačke, hej, ležíš, spíš a rozlepil si si jedno oko a začínaš si uvedomovať, čo všetko ti je. Hej. No, to si, teraz si v tej fázi. Hej. Aby ste vedeli. Hej. Pán doktor, vysoký čas je. Ideme sa s vami rozlúčiť. Skús, ak máte ešte niečo na srdci, okrem bypassu, to som mohol Ficovi povedať, tak máte tu možnosť na 2 minútky. No, tak v podstate sme povedali všetko, čo nás aj poslucháči chceli. Ja ešte by som na jednu vec ako zareagoval z pohľadu iných adresátov na mňa otázkami, teda iných autorov na moju adresu. Tak. Ľudia si často hovoria, že by radi za mňa hlasovali, ale že nevyhrám, lebo viac dostane Pellegrini. Hoci majú k nemu výhrady. Ale ak si všetci títo povedia, hej, že budú za mňa hlasovať, tak definitívne vyhrám a pomôžem novej vláde urobiť poriadok a budem reagovať aj na také veci, ako napríklad posledne posluchač hovoril. Hej. Už dnes je jasné, že opozičné médiá s preferenciami pána Pellegriniho zámerne klamali, hej, aby ho dostali do kampáne. No a už úplne ma zarazil, hej, ako programový vstup na kandidatúru u pána Pellegriniho. Pokoj zaviesť do politiky. Áno. V politike opozície pokoj čo znamená? Že sa nebude útočiť na Lipšica, na Čurilovcov,
nebudú sa vyšetrovať vraždy nepohodlných ľudí zo strany silových zložiek. Nebudú sa vyšetrovať rozkradnuté milióny. Preto volá Peregrini presne rovnakými výrazmi ako opozícia. Nie je pokoj ako pokoj. Že však Fico sľuboval, že už bude na Slovensku pokoj. Myslím si, že toto je plitko americké. A tu je ten rukopis, na ktorý sa pýtal pán Noro, hej, že odkiaľ mám, že je nutený Američan. Tu je typický rukopis amerického scenára. Takže ako len toľko na záver. Záverečné slova doktora Štefana Harabína, kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky, ktorý bol hosťom v štúdiu Juh dnes, 31. januára. Pán doktor, pekný deň vám prajeme. Ďakujem. Ďakujeme, pekný deň. Aj ja pozdravujem všetkých vašich poslucháčov a divákov a ďakujem za možnosť vystúpiť a želám vám zase to, ako je paušálne, šírte objektívne osvetu naďalej. No a my sa rozlúčime, počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra. Ja vám ďakujem za pozornosť, za podporu, no a tebe za spoluprácu. A zajtra to bude opäť také, nie trocha, ale určite muzikantské. Aj muzikantské. Áno. Verím, že už pozvete pána Pellegriniho, aj Korčoka, trojičky tu urobíme. Ľudí z Hlasu sme pozývali viackrát, odmietli. Nie, my sme... Asi chcú mať pokoj. My sme zlota, pán doktor. Vadí, Adrian im vadí, ja nie, lebo ja som koním slušný, dobrý, vždy som bol a mal som ich rád. Hej. Adrian je taký, neplechu robí, no. Čo už. Samozrejme, hosťovi, Adrianovi a poslucháčom, divákom a ďakujem za pozornosť, teda za podporu a ďakujem vám aj za pozornosť, zaprajem vám včasnú veselú dobrú noc. Vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.